Veľmi vám ďakujem, že ste sem prišli. Obrovsky ďakujem tu aj pánovi primátorovi, pánovi viceprimátorovi, riaditeľovi Domu kultúry. To počujeme sa zatiaľ. Dobre. V rámci toho, že v tomto čase takto krásne nám vedia vysť v ústrety a umožniť takéto nádherné podujatie. Úplne verím tomu, že dnes to bude mať pre každého ten svoj správny prínos, či už z hľadiska trošku nejaké zábavy. Keď sa vy nezabavíte, ja sa zabavím určite. Na to, aby sa to podarilo, som teda pozval nádherného, krásneho človeka, veľkého priateľa, ktorého som v jednom momente nazval takým mojim druhým otcom. Proste neviem, čo to je, možno ste to zažili v živote, že voči niekomu cítite takú nejakú vnútornú veľkú sympatiu. A Jozef, ako tu bol prvýkrát na našom festivale Avatar Feste, ešte predtým sa vlastne dvakrát stretli na takých krásnych podujatiach, proste obrovskými rezonuje jeho knižná tvorba, jeho život, proste skúsenosti, múdrosť a takéto veci, tak verím tomu, že sa nám dnes čiastočne trošku podarí toto odkryť, otvoriť, ukázať možno aj z iných pohľadov, ako Jozefa poznáme. Na to ja myslím, také... prípad, že týmito Udne? Slovami by sme mohli ukončiť, lebo už tu asi nič krajšie o mne nezaznie. No ale jedine, na to, toto je zaujímavé, ale na to, aby teda to nebolo len takto, sme si prizvali aj krásneho hudobníka, alebo teda, že hudobníčku. Totiž, a ešte prepášte, dúfam, že sa dostaneme hostia k slovu v rámci toho večera. Ale jedno veto k tomuto formátu, že vlastne robili sme tu na Avatar Feste takúto talk show a tí, čo to natáčali, hovoria, že ty by si mohol takéto niečo založiť, akože proste, alebo ako sa hovorí, že ty by sa tým mohol živiť. Tak som večer tak dal dokopy, že rozhovory s vami, je to taký dvojzmysel, že proste akože s vami, s nami, proste všetko. A tiež mám takéto duchovné meno ako s vami, Dajananda, že niečo takéto založíme s hudobníkom, vždy, aby to trošku vedia tak nejak prepojiť, proste tak ako trošku tak nejak doladiť, krásne tak zjemniť, pridať ako tak, lebo my, čo budeme rozprávať, to bude niekedy aj pekné, inšpiratívne, zábavné, ale možno aj ťažké. Takže je tu dnes prvýkrát v živote, je to obrovská premiéra pre mňa, spolu vystupujeme, sestra a ja, a vlastne, prepášte, už končím. Jožko, keď to videl, že koľko... A otec, tak by taká rodina. Otec, úplne. A Jozef, keď to videl, že koľko tu my máme rodinných príslušníkov, a on hovorí, však vlastne tu bude len taká tvoja rodina, že vy ste tu jak ujerovi. Proste akože, a hovorím, že ty si tu jediný taký polocudzí, lebo... Takže Janka nám to tu dnes bude trošku tak hudobne nejako doľaďovať, spríjemňovať a podobne. Chystáme o dva týždne s Petrom Planetom takýto podobný formát, o mesiac s Lerim. A teda sú výhľadovo aj ďalší hostia, ženy, muži, zaujímavé bytosti. Takže uvidíme, tie sa to aj nejako potom webovo sprístupní, ako takto úplne, a teda uvidíme, čo z toho bude časom. A úplne dôležitá posledná informácia, to som teraz dostal, čerstvá horúca správa, neviem, či viete, dnes v Anglicku úplne zrušili COVID. Koniec rúškam, koniec, zdravím ťa, priateľ, poďte ďalej, koniec testovaniam, koniec očkovaniu, koniec všetkému, takže vlastne ako úplne, že už to fakt začína, prichádza tá rodina, tí hujerovi, ako toto úplne, že... poďte ďalej, ježišmarja, to úplne, že... Ešte dôležité upozornenie, zdravím ťa, Maček, tie zadné stoličky sú len do 90 kg. Ivan, počúvaš? Toto, malá reklamná súka, toto je Ivan Pohan Štosel, to oblečenie, ten Pohan, čo to všetko, toto úplne, že... To je tuto úplne... Ivan, tie zadné stoličky... A tak ja už sa najdem. Teba zavolám na budúce. Ale tie zadné stoličky sú len do 90 kg. Ja budem sedieť von ako tak opravdu. Takže dáme slovo Jozefovi trošku a potom si niečo zaspievame. Úplne, že poď Jožko, teda prosím ťa. Len tak nejak... Akože niečo také múdre, mám povedať? Alebo... Pôjde ti. Ja teda vnímam... musím povedať, že 4 dní som prakticky nehovoril. Áno, pondelok, útorok, streda, štvrtok, takmer celý deň, lebo ako som už zmienil, som v tých Piešťanoch úplne osamotený, opustený tam v tom dome. A je to veľmi zaujímavá skúsenosť, musím povedať. To verím. Skutočne... Čo počujem ľudské slova, tak ráno kuchár dojde, pán Banáš, máte raňajky? A potom sa opýta, čo chcete mať na obed a čo chcete mať na večeru. A to je všetko. A mám tam taký, ešte od Vianoc tam nechali stromček, veľmi pekný, a to je také úžasné, že teraz si sedíš večer v prázdnom dome, kde kráčali naozaj veľkí duchovia slovenskej literatúry. Pokračujeme v tom, samozrejme. A človek tam nad kdečím premýšľa. Mali sme taký včera krásny zážitok, lebo bol deň vody.
Počujete aj vy vzadu? Áno. Dobre, výborne. Lebo predpokladám, že dámy a páni, ktorí ste prišli, tak trošku sa zaujímame o také nejaké zmysluplné veci. A my sa chodíme teda už roky otužovať s priateľmi. Ale teraz nám to nevyšlo ísť spolu, pretože ja som v tých Piešťanoch. No a oni hovoria, tak keď sa budeš kúpať, tak pošli nejakú fotku, aby sme mali dôkaz, že si bol vo vode. Tak som išiel do váhu. Hovorím kuchárovi, počúvajte, Rado, poďte so mnou, lebo musíme urobiť fotografiu, že teda dôkaz, že som v tej vode bol. Prišli sme tam k tomu mostu, nie kolonádovému, ale tomu cestnému. Tam je taký mini prístavček, asi 4 člny tam boli. A dvaja chlapi tam bagrovali, ten štrk vyberali. A už im to bolo také divné, lebo samozrejme rozumiem tomu, že keď je, boli 2 stupne, keď sme tam prišli, bolo okolo poprimrzané ten kraj rieky. A keď pri 2 stupňoch chlapík vystúpi z auta, teda začne vyzliekať samozrejme. Tak oni boli, a ten Rado, ten kuchár, čo ma prišiel, čo išiel so mnou, že teda ma nafotí, tak on normálne sa mu tak nejak chveli ruky, len keď sa na mňa pozeral. Teraz ja to nehovorím, že ja som tu nejaký lumen, však to zase není nič úžasné. A tí dvaja bagristi, ten zabudol ten bager, tú lopatu, tú lyžicu vo vode, a tak sa pozeral, že čo sa to deje. Potom tam auta sa hore pristavovali, lebo tam je hlavná cesta. Takže som mal taký zvláštny zážitok, lebo my chodíme plávať na jazero, pri Košariskách, pri Bratislave. Uh-huh. No ale tu nebolo kde, len v tom váhu, a to je pri hlavnej ceste, tak nedalo sa nič robiť. Takže teraz som v takej duchovnej energii zvláštnej a poviem, že keď človek tak je sám, tak naraz si začnete uvedomovať rôzne veci a súvislosti, ktoré v tom zhone tých bežných dní vám ani neprídu na myseľ. Lebo píšem nový román, ktorý je taký príbeh zo súčasnosti. Uh-huh. A ja vám poviem, je to zaujímavé. Je to príbeh muža, môjho rovesníka, ktorý bol ťažký bojovník proti komunizmu. Až do tej miery, že nakoniec ho donútili opustiť republiku. Naozaj emigroval. Ale tam sa chytil a odišiel s 2 malými deťmi a s manželkou. Tam sa chytil. Veľmi úspešný podnikateľ. Vrátil sa, keď starý režim padol v tom nadšení, s tými ilúziami, že tak teraz konečne ideme robiť a stavať a budovať niečo zmysluplné. A teraz oni celý ten svoj životný príbeh rozprával a dostáva sa stále do väčších a väčších depresií, lebo vidí, že ako to tu proste funguje. A že naozaj tie jeho očakávania, nielen podnikateľské, ľudské, je to veľmi duchovne orientovaný človek. A teraz prichádza k tomu zvláštnemu bodu, keď mi povedal neuveriteľnú vec. Hovorím, no ja som sa rozhodol skončiť so životom. Viete to, keď vám niekto povie, tak sa tak... A povedal mi aj dátum, kedy to chce urobiť. To je zvláštne. Povedal mi presný dátum, kedy to chce urobiť. A teraz vy sedíte a neviete, čo mu máte povedať. Má rodinu, ale už veľké deti samozrejme. Manželku. Má nejaké zdravotné problémy, ale nič dramatického. A on povedal, ja už nič od života neočakávam. Nič nečakám. Ja materiálne som si všetko naplnil. Má niekoľko firiem veľkých. V tejto krajine, bohatý človek, a povedal si, že on s tým skončí. A ja hovorím, prečo to chceš urobiť? Vieš, pre mňa vždy bola prvorada sloboda. Preto som za toho starého režimu bojoval za slobodu, ale najmä z toho, on to vnímal z toho politického hľadiska, hej? A teraz mi hovorí, tak teraz, keď už máme tú politickú slobodu, tak som si uvedomil, že to je, prepáčte, že to je celé na hovno. Úplne zdeptaný, lebo hovorí, vieš, keď nemáš tú slobodu, čo ti, teda ten pocit, ktorý ti dáva, tá sloboda, že to není o tom, že ja si môžem povedať, čo chcem, však si môžem povedať, čo chcem, ale v tom zmysle, že máš taký nejaký čudný pocit, že nikto ťa nerozumie. Že proste, že nikto
nikto nerozumie, čo on chce povedať. Ja som si to začal všímať naozaj, keď sme potom v dvojici sa bavili a s jeho priateľmi, ktorí teda nevedia, že on už sa takto rozhodol. Má to premyslené do detaľu, on mi to povedal, ako to spraví všetko. Hovorím, a žene si to povedal, žene som to povedal. Čo ti na to hovorím? A teraz sa tak zamýšľate, sedím tam v tých Piešťanoch sám a si hovorím do čerta. Človek kvôli slobode, lebo hovorí, že to bude pre mňa absolútna sloboda. Ty by si to stihol ešte dopísať, ale... Totálne oslobodí. No a teraz som, viete, ja píšem tú knihu, aj tie kapitoly normálne, ja teda... Ten príbeh sa spája tam, kde je koniec, to, teda ten dátum, kedy to on má spraviť. V knihe mu nedám teda odísť, lebo stane sa jedna veľmi závažná vec, ktorá sa stala aj mne, teda to už je môj príbeh. A toho v mojom románe ho to zachráni. Ale či to naozaj v živote spraví, to nevie. Ale mne veľmi pomohol príbeh, ktorý sa mi reálne stal, a to zakomponujem do tej druhej časti. Mal som asi pred 3 rokmi taký menší problém, nejaký nerv na lici mi začal, nejak ma to pobolievalo. Tak pre istotu ma zobrali do nemocnice. Ja som v živote nejak v nemocnici nepôsobil dlhšie. No ale bol som tam 5 dní. A v každé ráno o 5:30, prosím vás, prišla upratovačka. A ja som bol sám na izbe, začal tam teda upratovať. O 5:30 nebolo to nejak príjemné. A potom som si tak všimol, že ona tak si sadla, tam mala taký kútik, sedela tam a klipkala jej oči a zaspávala. Strašne bola unavená. A nedalo mi to, a šiel som za ňou, hovorím, prosím vás pekne, prepáč, taká 50-nička. Hovorím, prosím vás, prepáčte, ale... Mám pocit, že ste nejaká unavená. No som. A z čoho ste unavená, však ste mladá žena? A ona hovorí, viete, ja mám 3 zamestnania. Na 3 miestach upratujem a bývam niekde pri Bratislave, čiže ráno o 5:30 stávam, o 5:30 som už tu, potom idem tam, potom tam, o 5:30 som doma a tak toto je. A ja hovorím, a prečo to robíte? A ona hovorí, splácam úver. Už ma to tak zaujalo. Hovorím, na čo ste si zobrali úver? No viete, nevesta mala rakovinu a na to bolo treba strašne drahé lieky, nejaké z Ameriky, ja sa v tom nevyznám. No nemali sme peniaze, tak sme si zobrali úver na to. No a ja hovorím, na čo, dobre, v poriadku, všetko. A on hovorí, no nevesta zomrela. Fú, to až tak človek predýchá. Mm-hmm. A hovoríme, čiže vy teraz vlastne drete na splácanie úveru, teda na splácanie peňazí, ktoré už vlastne nemajú žiadny zmysel. A ona tak s takou neskutočnou pokorou, no tak pokrčila ramenom, no áno, že tak to v živote chodí. Tak ja som sa aj potom spýtal, že koľko ešte musí splátiť. Koľko musí splátiť. No, tak povedal mi, že koľko, bolo to asi 1000 eur, tak ja keď som odišiel z tej nemocnice, vedel som, kde ona si vešia plášť a tam som jej strčil dovačku 1000 eur, čiže ona nevie dodneska, že kto je to tam dal. Ale to, čo som teraz spojil, tieto 2 príbehy. Jeden muž, ktorý je naozaj zámožný, vplyvný človek, ktorý vlastne v živote dosiahol všetko, po čo môže normálny alebo priemerný človek snívať, a tu na druhé, ktorý je sklamaný zo životom, takže si ho chce vziať. A tu je príbeh ženy, ktorá je naozaj biedna a v pokore robí a snaží sa žiť a zháňať peniaze, aby splatila nejaký úver, ktorý nemá žiadny zmysel. Ja som mu tento príbeh v reále nehovoril o tejto upratovačke, ale tak, čo si mi hovorí, lebo sme sa dohodli, že keď bude hotová taká čitateľná verzia, lebo on povedal, že skončí s tým niekedy na jeseň. Že keď bude taká čitateľná verzia, takže mu ju dám prečítať. Ja som zvedavý teraz. Som spolieham na to, že keď si to prečíta, tak možno, že príjme nejaké iné rozhodnutie. Ale tak si tak hovorím, že aké sú tie osudy neuveriteľné, ale asi to tak má byť. Prepáčte, že využujem.
Prečo aj vám povedal, prečo to odklad, alebo takže prečo to... Áno, dobrá otázka, logická. Ja mu hovorím, a prečo to nespravíš hneď, keď už si sa rozhodol? A teraz počúvate, on hovorí, vieš, ešte máme rozrobené dva veľké projekty a tam ešte... Počujete dobre. A ja hovorím, ty si nie normálny. Tak, či to ti už môže byť tak jedno, keď už si si povedal, keď už si to rozhodnutie prijal, tak už sa musíš pripraviť nejak naozaj na ten záver, aby to tam prijali so všetkými úctami. A on hovorí, áno, ale tie projekty ešte donesú prácu asi 50 ľuďom. Takže... Tak neviete, čo máte povedať. Nech sa páči. Môžem sa vás pýtať, že toto, čo ste vypovedal, pripomína trochu Dostojevského Vinu a trest Raskolníkova Sofiu. Môže byť. Máte taký pocit? No, toho som maturoval. No, je to áno, vina trest. Rozoberieme to ešte trošku, ale do toho... Zločina trest teda. My sme tu s Jankou dohadovali, že za akou piesňou dnes začneme. Áno, poďme do veselej, to nie, prosím, pekne sme začali. Ale teda toto s tým súvisí. A Janku som poprosil, aby zaspievala pieseň, ktorá sa volá Pieseň. To je fakt pieseň, čo chytí za srdce každého. A s toho mám začínať, s toho vždy končím a tak toto, že zaspievam pokoru. A ja, že to je čo? Ako tá pieseň, no zaspievala tú pokoru, to je niečo tak krásne, ale mne sa sem teraz do tohoto hodí umenie žiť. Či čo povieš? To už si ja nepamätám. Fakt? Pomôžem ti. Ale dobre. Vrátime sa k tomuto, nadviažeme na to a skúsime aj tak trošku to nejak zjemniť, odľahčiť. Je to veľmi silný príbeh, mňa tiež chytil za srdce. Silný príbeh, prepáč, prosím vás, ešte nemám názov toho románu, keď niekoho niečo napadne v týchto intenciách. Až po daňovom priznaní. Tak Janka, skús tú pokoru, lebo aj ty si teraz párkrát spomenul slovo pokora proste, takto úplne tú pani upratovačku a to celé všetko úplne, že... Krásne. Možno, že to bude počuť aj. Východ sa opäť hladí moje vlasy. Málo mi šepká, že sa blížia lepšie časy. V tomto území, kde život sa snúbi s nás úzadí. A túžob sa tu dobrovoľne zrieka, kúsok po kúsku si celá povy zriekam, čo už musím, o milosť dávno už neprosím. Možno stačí len vnímať, stačí len dýchať, je čas, keď nie tu už sa čo pýtať, mať len otvorenú náruč. Thank you.
Viem, že sú tu diváci ľudia, nie ich málo, ktorí vlastne prišli na Janku. ktorých týchto dvaja akože nie toto. Čau už teraz. Afterparty bude tu vedľa, hej, úplne, máme to tu do rána, tak to je paráda. Takže ako, no, Janka v poslednom čase prakticky nevystupovala nikde nejako takto, občas vystúpila z autobusu a tak. A keď si tu dávala veci do šatne vzadu, tak hovorím, vieš čo, keď máš niečo také vzácne peniaze, alebo čo, tak to si daj tuto, hovorí, že nemám peniaze. Takže to, čo Janka spieva, má zažité a my vlastne tvoríme taký určitý yin a yang. Kedysi sme vlastne bývali v jednej izbe, potom v dvoch izbách a postupne sa to tak akože zďalovalo nejako. Ten život sme mali tiež zaujímavý. Možno niekedy spravíme talk show my dvaja, akože nejaké hudobníka si zavoláme ako takto. Ale túto Martin, veľmi krásny človek z Galanty, vedie také štúdio, robí rôzne letáky, tie vstupenky, čo tu boli a proste takto to nejako trošku natáča internet a podobne. A pýta sa ma, či sa nejako budem pripravovať na tento rozhovor. Nikdy som sa na žiadny rozhovor alebo nejaké vystúpenie nepripravoval, ale odkedy sa ma to opýtal, asi pred týždňom, tak čokoľvek som robil, mi proste išiel tento rozhovor nejako tak v hlave trochu a proste rôzne otázky a rôzne také témy a všeličo, lebo Jozef je tak multižánrový človek, proste úplne od športu, proste vrcholového športu, cez politiku, cez mnohé veľmi zaujímavé činnosti, až teda k tomu literárnemu nejakému takémuto dielu, že vlastne to by sa dalo rozprávať. Jozef hovorí, že dnes sa musí vrátiť do tých Piešťan, neviem, či má vychádzku do 10. alebo do polnoci. Tak ti poviem, zarábam, kde sa dá, no. Takže normálne, že pripravená otázka, teraz úplne, že prvýkrát v živote idem použiť pripravenú otázku, dúfam, že nedomrvím. Že no, vlastne ono, taký podnadpis tohto stretnutia bolo, že môj životný príbeh. Keď chcem, môžeme aj tým, že kde sa Jozef narodil a ako vyrastal a čo s rodičmi a proste tiež mal možno nejakého súrodenca a tak proste celé sa to nejako vyvíjalo. Toto nepoznám, ale môžeme aj do takej oblasti. Ale Jozef, kedy si ty nadobudol, a to je taká silná otázka, vážna, súvisí to potom aj s tou ďalšou, ktorú mám ešte tiež jednu pripravenú, taký pocit, že niečo v živote naozaj dokážeš, že niekým budeš, že proste, že niečo vytvoríš, o čo bude záujem proste takto úplne, že... Kedy také, čo si prišlo? Lebo viem, že keď je človek na základnej škole, tak proste pozerá, čo rieši a tak, ale potom to nejak príde v živote nejaký moment, či máš takéto, čo si tak v živote... Ja som sa už ako genius narodil. Aha. Stáva sa to. Ale inak fakt, že si vidno, že si dal záležať na tej otázke. Ja teraz už dávam bohové nervy, aká bude tá ďalšia. No, tak ti poviem, že neviem, že čo si dokázal. Každý človek, kým sa na tej svojej ceste v živote, každý deň niečo dokazuje, však to je úplne jasné. Každý to nejak ináč vníma. Pokiaľ sa týka tej, lebo ja považujem, ak môžem niečo považovať za nejaký úspech, v mojom živote, takže som sa dobre oženil, naozaj mám výbornú manželku. Inak na budúci rok, neviem, je to ešte niekto taký, máme 50. výročie svadbaša. To je zlatá svadba, nie? Áno. Počúva, ty sa ženil ako v 15-tých, či? Moja žena sa vydávala, mala 18,5. Aha, tak to... Sme sa poznali od 16, ona mala 16 za niečo. To naše Adele hovorím, že počúvaj, že... Teda Adela hovorí, že vás dvoch by mali zabalzamovať a voziť po Slovensku, ukazovať v nejakej, ako v cirkuse nejakom, že ako vyzerajú dvaja, ktorí sa zoznámili celý život spolu. Ale tak samozrejme, že to manželstvo prešlo kde čím. Ale proste tak, moja manželka má na dlhodobé manželstvo recept, keď sa pýtajú pani Banašová, ako ste to dokázali, tak ona hovorí, a to platí aj pre život, pre akékoľvek situácie, ona hovorí, nemajte žiadne očakávania. Ako náhle máte očakávania, tak sa vám to nikdy nesplní, lebo vy si v tom partnerovi vysnívate nejaký ideál. Samozrejme, teda ja som výnimka, ja to splňam, ale... ale moja žena teda, a to je myslím si, že základný taký dobrý filozofický prístup vôbec k akýmkoľvek problémom. Nemáte nejaké veľké očakávania. A druhé, čo ja považujem za taký nejaký úspech, ak to môžem tak nazvať, je tá literatúra.
tu sa naozaj teším z toho, že ja som dnes, musím to povedať, lebo ty si to nepovedal, si ma mal uviesť. Jo, prepáč. Že som tak, dnes... Prepáč, začneme ešte raz, počkaj. Že som, dneska som naozaj najprekladanejší slovenský autor a to si myslím, že tu už je taký naozaj prejav istého uznania, pretože keď už raz vás vonku akceptujú, a ešte tomu, k tomu by som dodal, že už väčšina mojich kníh je prekladaná za peniaze vydavateľov zahraničných, lebo tu nám máte na Slovensku literárne informačné centrum, ktoré podporuje preklady slovenských diel do cudzích jazykov, čiže za naše slovenské peniaze. Ale keď už si to zaplatí ten vydavateľ vonku, tak to už potom je... Čiže z toho mám veľkú radosť, takže ja som dneska, dodnes mi vyšlo asi 44 kníh, z toho 25 v cudzine, 26. V Čechách mám 8 kníh. Tiež neviem, prečo do češtiny prekladajú. Čiže považujem tú literatúru, ale to je vlastne, to som ja, to je súčasť. Keď idete, vy keď napíšete akékoľvek slovo, dáte mi zapravdu, že písané slovo je ďaleko zodpovednejšie, vážnejšie, lebo to hovorené slovo to vypoviete a pokiaľ to nenahrajú, tak to tak ďako uletí. Ale už keď to je napísané, to len odbočím na sekundu. Ja mám dodnes, doma mám 160 strán rozhovorov s Tonkom Strholcom. Čo je unikátna vec. Len nevydám to už, pretože Tonko to už nestihol zautorizovať. Sme sa dohodli, že Tonko, ty si to prečítaš a potom ja to teda vydám. On žiaľ umrel. A pamätám si, keď sme, lebo my sme to nahrávali. Dobre skalické víno, červený rubín, skalický rubín pritom. No a vždycky, keď Tonko si to čítal potom, tak hovorí, Jožko, toto ja som povedal. Čiže to je tá zodpovednosť hovorené, teda písaného slova. Takže ten autor zvažuje, teda aspoň ja zvažujem, každé slovo, ktoré napíšem, každú vetu, ktorú napíšem, lebo cítim takú zodpovednosť voči čitateľkám a čitateľom. Musím povedať väčšinou čitateľky, lebo ženy viacej čítajú ako muži, podstatne viacej. A dosiahol som to na základe snívania. Každému hovorím, najmä mladým ľuďom, snívajte, snívajte, klopte a bude vám otvorené. Ja som od útleho detstva, si sa pýtal, že v detstve, tak to je neuveriteľné, ja som od útleho detstva, no útleho detstva, tak možno som mohol byť 5. 6. na základnej škole, som sníval o tom, že budem spisovateľ. A navídla ma na toto myslenie jedna udalosť, taká zvláštna, to najmä deti sú ovplyvňované autoritami, rodičmi a príbuznými. Mali sme na základnej škole takú nejakú súťaž o poéziu, ale skladanie básni, nie recitovať, ale skladať. A téma bola domovina. A ja som tú súťaž vyhral, ako 5. alebo 6. Dokonca tú prvú slovu si dodnes pamätám. Chcete mi počuť, ja vám ju poviem. No jasné je to. No. Domovina, ty moja drahá mať, neviem sa tvojej krásy nakochať. Jak ľúbi dieťa svoju matičku, rodinu, tak ľúbim ja teba svoju domovinu. A vyhral som tú súťaž a môj otec mal práve vtedy nejaké narodeniny oslavoval, tak sa rodina poschádzala a otec v takom nadšení hovorí, Jožinku, povedz všetky tety ujela tam, povedz nám tú tvoju báseň. Tak ja som to tak hrdo povedal. Všetci zatliskali a jeden strýko, môj najobľúbenejší, prišiel za mnou a hovorí, z teba raz bude básnik. A to som si tak ja zobral do seba a odsledy som sníval, samozrejme, no tak viete, ako to je, no tak v živote, kde čo príde, rodina prišla za tých socialistických čas, no tak som musel otáčať, aby som nejak tú rodinu uživil, staršia dcera mala nejaké problémy trošku zdravotné, takže manželka málo pracovala, ona je sochárka, no tak za sociku s tými sochami, pokiaľ ste neboli nejaký prominentní, tak ste z toho nemohli veľa žiť. No, ale celý život som sníval, že raz tým spisovateľom na plný úväzok, tak povedať, budem. Prosím vás, ten sen sa mi naplnil, keď som mal 57 rokov. 57 rokov, keď som skončil v 2006 v politike, sme si tak s manželkou sadli, ja som predtým robil vo veľkých firmách, top manažerských pozíciách, hlavne v nemeckých. A hovorím, že nepočúvaj. Deti máme vybavené. Bohatí nie sme, ale chudobní tiež nie sme. Ja si už konečne chcem splniť svoj sen. Za toho sociku som písal tiež, ale tak popri práci napísal som 4 televízne inscenácie.
jeden film. Dodnes sa to hrá, to neboli žiadne nejaké politické veci. Tak som napísal prvú knihu, nemám ju tu, volala sa Idioti v politike. To boli také reminiscencie na Národnú radu. A nezabudnem, môj priateľ mal vtedy veľké vydavateľstvo a ja som prišiel za ním a hovorím mu, Robert, počúvaj, túto knihu vydaš a na tom zarobíme. Normálne hovorím, som ho motil, na tom zarobím, ale to je, neviem, možno ste to čítali, to je recesia o politike. A on mi na to hovorí, Jožo, tak troška ťa ľudia ako poslanca možno poznajú, ale ako spisovateľa ťa nikto nepozná. Keď zoženeš peniaze, ja ti to vydám. Ja mu hovorím, tak keď zoženie peniaze, tak si to už vydám aj sám. Tak moja žena mala vtedy čajovňu, popri, lebo hovorím, z tých soch sa nedalo veľmi vyžiť, tak otvorili sme si čajovňu, sme taká čajičkárska rodina. Rozšírila si živnosť o vydavateľské tieto aktivity, či ak sa to volalo. Vydali sme, ide o to v politike, prosím nás, behom dvoch, troch mesiacov, neviem, sa predalo asi 18,000 kusov. Čiže to bola absolútna bomba. Potom som napísal román, ktorý je najprekladanejší román v slovenskej literatúre, volá sa Zóna nadšenia. To je aj do veľkej miery moja taká autobiografia. No a vtedy už ale prišiel ten kamarát za mnou, hovorí, toto je výborné, to ti vydám. Hovorím, to ja už asi to vydám sám teraz. Aj to bolo veľmi úspešné. Hovorím, že to už je v 12 jazykoch preložená tá knižka. Prevčerom mi volali z Paríža, že to je vo francúzštine, že to vidia aj v Paríži. No, tak keď už som vydal druhú úspešnú, tak sa mi ohlasilo vydavateľstvo IKAR, čo je na Slovensku také niečo ako Real Madrid. Máte Slovart a IKAR, to je FC Barcelona a Real Madrid. No a ma oslovuje, či som nechcel písať pre nich. Tak som začal písať pre nich, alebo teda pre nich. Začal ma IKAR vydávať. No a ja som tam veľmi spokojný, musím povedať, že to je, viete, keď ste vo veľkom tíme, ktorý má rôzne marketingové možnosti a tak ďalej. No ale to je vždy tak, že tí, ktorí ste tu a mnoho ľudí, aj dnes mi písali dve dámy, že či by som si neprečítal ich texty, lebo že chceli by to vydať a tak. Tak ja im vždycky odporúčam, tak nemám ja čas na to, naozaj nemám čas. Viete, najmä keď mi pošle niekto nejakú poéziu, ja ani si netrúfam posudzovať, nemám na to právo, však to je veľmi subjektívna vec písanie, to sú intimné veci. Ale vždy odporúčim, tak vydajte si to sami, ja som si vydal prvé dve knihy sám a potom si ma všimol veľký vydavateľ a už to išlo. Takže odporúčam každému, majte odvahu, klopte, bude vám otvorené. Mne to potvrdil aj Dan Brown. Mal som možnosť sa s ním dlho zhovárať, asi pred 6-7 rokmi sme v Prahe diskutovali. Potom sa stal Dan Brown známym. Potom sa stal Dan Brown známym, presne, ale on mi napríklad povedal tiež veľmi podobne. Už dokončím tú pasáž, lebo si sa ma pýtal, to dosť podrobne vykladám, ale je to zaujímavý príbeh. Ja mu hovorím, počúvaj, Dan, ako to robíš, že si taká superstar, 260 miliónov predaných kúsov celosvetovo. A on mi hovorí, Jozef, klopal som. Lebo on sa preslavil Da Vinciho kódom, hej. A on mi hovorí, ale predtým ja už som mal 4 romány. Všade ma s nimi vyhodili. Potom to zobral taký maličký vydavateľ, tak to skúšal, ale tým Da Vinci kódom som prerazil a potom už zobrali aj tie 4 predchádzajúce. A jemu ten Vatikán pomohol. A jemu, samozrejme, jemu pomohol Vatikán, on mi doslova povedal, to bolo na adresu tejto knihy, to sme sa bavili, kód 1, tento nemá kód 9, to je veľmi kritické voči katolíckej cirkvi, voči tým horným kruhom. No a on mi na to povedal, že nemáš nejaké kontakty vo Vatikáne? Nemám. No tak keby ti nejaký kardinál povedal, že nech nečítajú tvoju knihu, tak si svetovil, tak to pôjde. Doslova, ak si povedal, jemu pomohol Vatikán, že vyzvali kresťanov, katolíkov najmä, že teda, aby ten Da Vinciho kód nečítali. No. Takže tak som začal písať. Ty si ináč, v jednom rádiu raz som robil taký rozhovor a tedy mi povedali, že ja som sen každého moderátora, že vlastne mi dajú otázku a potom už vlastne si môžu hodiť šlofíka a ja tam 4 hodiny idem. A pri tebe teraz, ty si mi zodpovedal ďalšie 3 otázky a ďalšie nemám pripravené, takže... Ale tak len povedz testovne, aké si mal pripravené.
Že, ale teda tak alebo počuť, dohodníme sa, tak ja budem hovoriť a ty v zápäti položíš otázku. Dobre, dobre. Tak kedy si zistil, že vlastne ako by si mohol byť prospešný nejakým písaním alebo takým tým spisovateľom alebo šeličo? Trošku niečo mám naformulované, ale teda, aby to bolo prínosné, takže nech tu nie je sranda. Pre mňa je veľmi silná téma tohto času, a to si teraz krásne otvoril, spomenul, a to je cudzí výraz, pretože kompetencia, byť kompetentný, viesť kurz, napísať knihu, čokoľvek robiť v živote, proste ako prijať nejakú schopnosť, že teraz toto viem a idem sa tým živiť. Pretože väčšina spoločnosti žije, ako si spomínal na začiatku, že vlastne, že druhú, jednu, dve, tri roboty, aby stíhali splácať úver. A vo mne v poslednom čase väčšina ľudí sa na život pripravuje. Doslova takto. A dokonca veľa ľudí sa života bojí. Proste doslova, že ani nechcú ísť žiť, lebo proste ako to je ťažké, to je to bolí, to je náročné. A si hovorím už takú dlhšiu dobu, ako by vyzerala naša spoločnosť, ako by vyzeral svet, keby každý z nás robil to, čo ho baví. To, čo chce robiť skutočne, to, čo, prečo sem prišiel. Martinovi som nedávno položil tú otázku a kladiem ju veľa ľuďom, že proste keby ste nemuseli riešiť peniaze. Že máte peniazy na tri životy, proste ako, že úplne otázka peniazy nie je pre vás vôbec zaujímavá. Čomu by ste sa v živote venovali? A Martin mi odpovedal, že by robil presne to, čo teraz robí. Tu by takto sedel s tým foťákom a proste zajtra by pri počítači robil nejakú grafiku, nejakému plagátu alebo nejaké vizitke alebo čomu proste akože túto prácu. Možno preto spolupracujeme. Proste, že takisto v živote robím presne to, čo by som robil, keby som vôbec nemusel riešiť peniaze a tiež ich teda ako riešime som. Jozef to robí takisto. A takto potom vyzerá úspešný človek. A to si predstavte, ako by vyzerala takto úspešná spoločnosť. Proste ako každý z nás. Že taká otázka, ktorá bola tá piatá a potom už fakt nemám, alebo nejaké prídu. Že vlastne, čo je tvoj, ako by som to nazval, tá esencia toho, aký je ten grif, že prečo sú tie tvoje knihy také zaujímavé? Preložili ťa v Indii, preložili ťa v Rusku, v Amerike proste, ako teraz do Francúzska, proste nehovoriac fakt, že tvoje knihy, to je 140-tisícový náklad, len tak niekde proste, ako takto úplne, že ten svet sa ozýva sám. Neviem, do akej miery poznáte Jozefovú tvorbu, jeho štýl písania, alebo čokoľvek také, ale to sú, hovorím tomu, interaktívne knihy. Keď sa čitateľ stane súčasťou toho príbehu, je to čiastočne akoby o ňom a cíti sa, že proste ako úplne, že sa v jeho živote čosi deje, čosi sa tam tvorí proste ako takto úplne, že čo je tvoje také tajomstvo toho, tak ty musíš, toho písania? Tak prezradím a všetci budú takí ako ja. Počkaj, všetci sa nerobili ako geniusy. Ale ja mám takú, myslím si, že to je dosť dôležité pri románoch, pri príbehoch, že vy musíte tomu čitateľovi alebo čitateľke veľa povedať, ale nie všetko. Lebo ten čitateľ je potom, má taký pocit, ako si to aj ty presne povedal, že je súčasťou toho, keď aj on sám na niečo príde. Uh-huh. Napríklad aj geografické miesta. Napríklad na margo tohoto románu. Včera som dostal, prosím vás, neuveriteľný mail. Nádherná smrť v Altaji. K tomu chcem prísť o tej osmrti, o tej téme, čo sme o smrti a o živote. Ja som ten, čo všetko vykeca skôr. No, tak mi chlapík napísal, že Pamanáš, to je neskutočné, vy ste tam boli v tom Altaji. Ja som googlil a všetky tie, a tu sú stovky miest, som prešiel a všetko sedí. Čiže vy musíte mať zodpovednosť voči tomu čitateľovi. Pretože keď ten čitateľ zistí, že si, on vie, že ten literát, ten autor si má právo na to, aby si vymýšľal. Ale keď nesedia dátumy, miesta a tak ďalej, tak vám prestáva veriť. Prečo ľudia moje knihy, dovolím si povedať, že veľa čítajú a hlavne ma teší, že ľudia píšu, že Pamanáš, my si počiarkujeme vo vašich knihách, to je zaujímavé. Lebo je rozdiel, keď vy prečítate knihu a dáte ju na Boga, že v živote sa k nej nevrátite. Ten príbeh vás na chvíľu oddialil od reality životnej, ale už sa k nej nevraciate. A iné je, keď vám ľudia píšu, Pamanáš, že mám vaše knihy takto naukladané, a keď mám nejakú depku, alebo neviem čo, možno, že aj niektoré dámy a páni tu, čo sedíte, ste čítali moje knižky a sa tam povzbudím v tom. A dokonca mi niektorí píšu, zelenou si píšem také povzbudujúce, počiarkujem také povzbudujúce myšlienky. Žltou, ja neviem, a tak ďalej, a tak ďalej. A toto bola pekná poznámka na margo tvojho kolegu, že by robil v živote to isté, čo by robil, keby, aj keby neriešil materiálne problémy. No, prepáč, ja som si pre prípad, že by si nevedel, pripravil aj odpovede. Vlastne v rámci toho rozhovoru. Pokojne ich dávaj. Ja som v jednom tvojom rozhovore videl, že také malé tajomstvo, myslel som, že ho povieš, alebo čo, ale no. Tie pripomeniem, si hovoril, že píšeš ráno. Hej, keď sa zobudíš tak, a vlastne som to skúšal pri písaní tej svojej knihy
nešlo mi to vždy až tak dobre, tak som to trošku ešte akože... Tak na tej knihe to je vidieť. Tak som to trošku dovytunil a je to taká malá možno rada, myšlienka, inšpirácia, že robiť veci s nadšením. Áno. Takže nepísal som, keď som bol unavený, lebo niekedy sa človek zobudí aj ráno je unavený vplyvom astrálnych, vplyvom poveternostných alebo svojho vnútorného stavu, ale že písať tú knihu vtedy, písať tú knihu, robiť tie plagáty vtedy, tie vizitky proste, alebo čokoľvek v živote, aj to upratovanie. No. Manželka tu jednu dobu upratovala oproti gymnázium a proste ako ona s nadšením normálne tam lietala s tou metlou, s tým všetkým, normálne sa tešila do roboty proste ako takto. Má vysokú školu, je to obrovský inteligentná žena, proste ako rozhľadená, veľa toho v živote dokázala. Minimálne vydržať so mnou akože doteraz, ale... A proste prijala na určité obdobie života takúto prácu proste, akože tiež to nemala vždy úplne ľahké. A to upratovanie robila s takým nadšením, normálne sa tešila do tej práce, proste ostatní nechápali, čo to tam robí, či na niečom fičí, alebo čo proste. A pritom ten základ, to tajomstvo toho celého je to vnútorné nadšenie. No. A to sa ťažko dokazuje, keď človek ráno vstane a úplne sa bojí ísť do práce, úplne trpí tým, že bože, dneska zase tá robota moja, všetko možné. Ono, ten systém nás tomuto vedie, takže vlastne z tohto sa oslobodiť, z tohto sa vymaniť a veriť si. A to je tá kompetencia, proste ako takto úplne, ak teda Dan Milan, klopte. To je to, ako si Jozef veril, od malička narodil sa, hneď vedel, že bude génius. A na základné teda už proste tie úspechy prichádzali. Tá vnútorná viera, tá proste tá túžba, potom ten drive, ten smer a to celé proste, ak človek ide za tým a proste akože naplní to. Prepáč, myšlienka z dnešného dňa, čo som videl v malom videu, že prečo sa dieťa naučí chodiť? Pretože keď sa postaví prvýkrát v živote, hneď ho úplne, prepáč, skoro som povedal Jožko, ale akože náš malý Mirko proste akože chodí proste, poď sa maminka pozrieť, zavoláme babičke proste, všetci ho chcú vidieť, všetci ho stavajú, všetci ho podporujú, poď urobi ešte 3 kroky, nafotíme ťa, nakamerujeme, dáme to na Facebook, kdekoľvek takto, to dieťa dostáva obrovskú podporu z celého širokého okolia, súrodenci, všetci sa tešia a podporujú ho. A prečo sa človeku dospelému nedarí v živote? Lebo niekto povie, že dám výpoveď v práci a pôjdem robiť to, čo ma baví. Čo si normálny? To ťa neuživí. To sa nedá proste ako toto, však to. Ty musíš mať nejaké istoty proste. Kde zoberieš plat, nikto teraz nemá peniaze, všetko je zlé proste. Nevidíš, čo sa to deje. Takže toto sa z nás stane. Toto, až mi zima bieha po celom tele. Toto je tá kvalitatívna zmena. Toto je to tajomstvo, ten rozdiel, tej kvality, tá esencia. Prečo to dieťa sa pokúsi chodiť a prečo sa mu to podarí a proste, lebo získava tú podporu od všetkých okolo. A preto potom sa často nám nedarí, pretože ten tlak okolia, ako sa to nedá, ako to nejde, ako proste sú tam tie prekážky, človek tomu časom vlastne uverí, podľahne tomu strachu a nakoniec zostane trpeť tej práci až do konca života, alebo v tom podnikaní a potom sa... No ja, ak by si dovolil, ak dovolíte, ja by som s vami ho odpoveď na jeho otázku ešte doplnil. Uh-huh. Si spomenul pani manželku. Áno, to je to... Tá najväčšia cnosť v živote, možno aj ten najväčší dar, byť nadšený stále. Dokonca aj v tých najťažších chvíľach. Ja hovorím, že ja mám taký režim, keď si ho spomenul, prakticky v posledných 25 rokov som sa tak zdisciplinoval, lebo keď nemáte seba disciplínu, tak v ničom v živote nič nedokážete, že stávam ráno medzi 4:30 a 5:00, a nevstávam na budík, ale vstávam na nadšenie. Uh-huh. Ja ráno vstanem a ja sa teším, že idem písať. Keď chcete počuť až v detailoch môj životný rytmus alebo denný rytmus, vstanem, troška pomeditujem, hodinu cvičím každý deň. Fyzicky? Fyzicky, samozrejme. Uh-huh. Nejaké jogové, posilňovacie. Potom idem do súda s ľadovou vodou a idem písať a potom s manželkou si dáme raňajky. Manželka tiež cvičí vo svojej izbe. Inak prosím vás, pre úspešné manželstvo som povedal, že 50 rokov sme spolu. Jedna z hlavných rád, čo vám dávam, nespíte na manželskej posteli spolu. Každý spíte vo svojej izbe, pokiaľ sa to dá. Mm-hmm. Ale teraz čiste prakticky, to som odbočil, lebo som chcel do hlbavejších tém, ale to je dosť taká dobrá rada, lebo tak áno, jeden zachrápe, druhý sa zobudí, jeden sa ide vyčúrať, druhý sa zobudí, jeden sa obráti, druhý sa zobudí, poznáte to, hej? Alebo to je tiež také, čo si, no,
Bože môj, čo povedia susedia, rodina, že my sme manželia, nespávame spolu? Ja však, keď chcete sa milovať, tak jeden navštívi druhé, viete, aké je to pre tú ženu úžasné, keď vidí ten žiar vo vašich očiach, že sa tam objavíte, hej? Alebo opačne. Ale zase podľahme tomu. Zase podľahme. Žiar. Zase podľahme tomu, čo je najväčším limitom v našich životoch, čo na to povie naše okolie. To sa predsa nepatrí. Hej? Nepatrí sa byť veselý, nepatrí sa byť radostný a nepatrí sa byť nadšený. Šťastný. Šťastný. Úspech. Toto je príbeh, neviem, čítal niekto túto knižku? Čítali ste. Hore ruky, poprosím. Môžeme o tom aj pohovoriť. Tak, dobre, dobre. Hej, ďakujem pekne. Toto je taká, to je taký príbeh, teda poviem tým, ktorí nečítali. Prosím vás, vy ste kde boli doteraz, ešte túto knihu nečítali? Sme ju tu krstili na Avatar feste ešte. Teda áno, áno, na Avatar sme ju krstili. Jozef ma poctil takou vecou, že som sa stal krstným otcom knihy normálne, že už mám odfajknutú ďalšiu vec. Zvládol si to. Iné, aha. Ale však môžeme hovoriť o... Ale toto je presne príbeh človeka, ktorý tak trošičku pripomína toho hlavného hrdinu, o ktorom píše nový román, že tiež zámožný človek v strednom veku, všetky materiálne jeho túžby naplnené a naraz vyhorel, lebo nevidí, čo ďalej so životom. Má krásnu rodinu, dom, všetko, má firmy v Amerike, po svete. A príde, ja nebudem hovoriť ten príbeh, lebo proste to už nikto nekúpi, príde do New Yorku, tam stretne zvláštneho človeka, z ktorého sa vykluje teda altajský šaman, veľmi vzdelaný človek to bol, a ten ho pozve na Altaj a spolu tam zažívajú neuveriteľné dobrodružstva, ktoré ja som častočne zažil. Aj som, viete, to všetko je tak, ako má byť. My sme prišli do Altaja z Mongolska, cez púšť Gobi sme išli. A to vtedy aj noviny písali, aj svetové agentúry. Vtedy tam bolo taká nepohoda, také zlé počasie. Prijete, že mračne zosuví pôdy, teraz si predstavte, že vy ste z vašeho pohľadu severozápadné Gobi, kde už začína Altaj, tam je Kazachstan, tam je Čína, Mongolsko a Rusko. Totálna pustatina. Vy sa tam motáte, chodíte v tých troch úazoch, Uralský automobilný zavod. Tie auta prejdú cez všetko. Kazaši šoferovali, tri sme boli, v prvom sme sedeli my, taká malá expedícia, v druhom bola kuchyňa, stany a všetko. A tretie to boli len náhradné súčiastky. No ale teraz v tej pustatine zahynulo 46 ľudí v tom okolí. A my sme sa v tom motali. V tom čase. V tom čase. Teraz prijete, a my sme prišli do mestečka Koš Agaš, to je na hranici mongolsko-ruskej. A tam hotel, no prečo hotel, tak to bola taká drevená stavba, ale boli postele, prikryvky, my sme v stanoch bývali. Si predstavte, že o pol jednej dojdete v lejaku na miesto a stávate v lejaku stan, no iná možnosť nebola. Premrznutie tak. No nechcem to všetko rozprávať, ale tam, tak to bol taký penzión, spoločná kuchyňa, každý tam mal svoje hrnčeky, hrnce veľké, asi tam váril z tých hostí. Aj robotníci tam bývali, turisti a kdekto. A ja som bol taký rozrušený, nemohol som nejako zaspať, tak som išiel do tej kuchyne, večer aj som bol hladný. A sedí tam v rohu chlapík, plešatý, dlhé vlasy mal, ovešaný rôznymi takými obručami a kdečím. A popíhal vodku. Tak ma pozval, dali sme sa do reči. No a to bol šaman, ktorý bol predtým členom Kazachskej akadémie vied, vzdelaný chlapík. Na všetko sa vykašľal a išiel teda nie do Moravského Lieskového, ale do hor. No a ja som s ním viedol rozhovor a to som potom zakomponoval do toho príbehu. Spojil som tieto dva príbehy. Čiže ten chlapík, ten finančný investor, veľmi významný, stále na Slovensku je, už sa z toho pozberal, tak išiel teda do toho Altaja a tam naraz začne zisťovať, že ako žijú ľudia, ktorí sú ale totálne spätí s prírodou. Orli lovci. To sme všetko zažívali tam, hej. A zažijú veci alebo situácie, ktoré sme aj my zažili, kde sme sa naozaj báli o život. Naozaj sme sa báli. A v tej chvíli si tak naraz si poviete, aj tak ti nikto nepomôže. Ja som sa spýtal tých Kazachov, počujete chlapci, trieskajú hromy a leje. A hovorím, počujete chlapci, keď nám to zoberie ten vietor,
tak máme nejakú alternatívu? A nejako bude. To je vždycky bolo, a nejako bude. Čiže vy ste sa nastavili a celý ten čas ste prežívali v tých najťažších situáciách s témou smrť. Lebo to je tá téma, ktorú žijeme aj dnes. Skúsme si len hypoteticky predstaviť, že by sme sa nebáli smrti. Tak celý COVID je úplne o ničom. Uh-huh. Lebo však, keby sme boli na tom postavení, pretože my sme tému smrť vyčlenili na okraj našej západnej materiálnej spoločnosti. To sa vôbec ani nepatrí o tom hovoriť. Pre Boha, smrť, a ešte nie, že úsmevne. Proste akože súčasť života. A teraz oni tu vedú dialógy na tú tému, sú uväznení v jednej jaskyni, kde tá voda stúpa a sa pripravujú na najhoršie. A tam ten šaman hovorí mnoho nádherných myšlienok o živote a o smrti. A jedna z najkrajších je, keď hovorí tomu Slovákovi, vieš, smrť to je ako žatva. Dobrý hospodár, ktorý sa od jari do jesene stará o svoju rolu, ktorý ju orie, hnojí, polieva, tak ten sa na žatvu teší. Ale zlý hospodár, ktorý sa obzrie za seba a nič nevidí, že to všetko preflákal, ten sa žatvy bojí, ten sa na žatvu neteší. Je to krásna parabola a od toho vlastne odvíjam tú tému smrti a života, keď on mu oponuje, vieš, ale protipólom alebo opakom smrti je život, alebo opakom života je smrť. My to tak vnímame. On na to hovorí, nie. Opakom smrti je zrodenie. Lebo smrť je okamih. A okamih oproti okamihu nemôžete mať niečo večné. Oproti okamihu môže, to je zrodenie. A on hovorí, no dobré, ty chceš povedať, že potom, že po tej smrti ešte niečo existuje? A on mu na to hovorí, naprosto samozrejmosť toho, že áno. Len my sme v našom materiálnom ponímaní životov tú smrť dali ako niečo definitívne, ako koniec, pretože takto to nastavila, prepáčte, nechcem teraz ísť do cirkevných vecí, najmä katolícka cirkev, hej, smrť je koniec, hoci hovoria o živote večnom. A oni vnímajú tú smrť ako naprostú samozrejmú súčasť života, respektíve život ako súčasť smrti. Tam, keď niekto zomrie, človek, zviera, s tou smrťou žijú denne, však aj my žijeme, prosím vás, so smrťou denne. Keď sa idete prejsť do lesa, kráčate lesom, však tam máte kopu mŕtvych stromov, ktoré sa postupne premieňajú na zem a menia sa na ten prach, z ktorého zase vyrastá nový život. Včera v tých Piešťanoch, aj vám to ukážem, mám to v mobile, som videl neskutočný obrázok. Ja som vôbec nevedel, že nedaleko od miesta, kde máme ten dom spisovateľov, je starý židovský cintorín. Kedy si tam bol židovský cintorín? Prosím, som sa šiel pozrieť, tam nebol žiadny hrob, žiadne pozostatky, nič. A naraz vidím obrovský strom, priemer mohol mať tak, priemer len, dobrý meter, a z toho stromu trčí polovica hrobu, náhrobného kameňa. Čiže oni tam vlastne ten strom akoby vyrastal z toho hrobu. Som si kladol otázku, kto tu nám môže byť pochovaný, keď z neho taký úžasný strom vyrastol. Čiže my sa tu stále bojíme a strach to je dominantná emócia našich životov. Bojíme sa, že nás vyhodia zo zamestnania, bojíme sa, že budeme chudobní. Keď niečo naberieme, nejaký majetok, sa bojíme, že o to prídeme. Bojíme sa svokry, bojíme sa skúšky v škole. Stále sa bojíme. Stále sa bojíme. A toto je kniha o tom, volá sa to Nádherná smrť v Altaji. To ľudia mi hovoria, to je čo za názov, to je aký oxymoron, že ako môže byť smrť nádherná. No pre toho, kto vníma smrť tak, že je to definitíva, koniec. Prosím vás pekne, ten šaman hovorí, nič nemôže existovať. Naprosto logické. Existovať môže len niečo. To znamená, že keď ty povieš, že za smrťou už je nič, to nemôže byť, tam nemôže byť niečo. Teda nemôže byť nič, tam niečo musí byť. Samozrejme, to sú témy, ktoré aj ty v tvojej knihe rozvádzaš a v Indii, však tiež sme tam, ja som tam bol mnohokrát.
Tam som, tá si pamätám, keď sme vošli do Indie, ale tie východné filozofie, však s vami v tomto je guru, keď už by to mám tak povedať. No tak, ale Indiu poznáš naozaj dobrá, indickú filozofiu, hindustickú filozofiu. Ja si pamätám, keď som prvýkrát prišiel v živote do Indie, ale hovorím, že to je ten šamanizmus, hinduizmus, buddhizmus, zen-buddhizmus, to je všetko veľmi podobné, čiže dominujú duchovné hodnoty. A nehovorím, že nemajú aj materiálne, dominujú duchovné. To som všetko do tohoto zakomponoval. A keď sme prišli prvý raz do Indie, tak sme prišli z Nepálu. Boli sme taká väčšia expedícia, ale to bolo s Bubom, čiže to bola oficiálna cesta. To, potom som už tam chodil súkromne, ale prosím, bolo tam, ja neviem, nás tam mohlo byť 15. A tí ľudia kupovali na rohy, kupovali všelijakých Ganešov a Šivov a sádrové sošky a slonov a suveníry. A už keď to nemal kam dávať, kúpil novú tašku, nový pytel a vláčili. Už niektorí mali toho toľko, že už to nevládali niesť. A ja som len hovoril, ja som tiež vlátil, ja všade kúpujem knihy. Román Kód 1, neviem, či ste ho čítali, ten bol do veľkej miery napísaný na základe kníh, ktoré som pozvlačil z Kašmíru. Čiže knižky kúpujem. No a ja som sa tých ľudí pýtal, oni, prosím vás, na čo vám to bude? No nekúpiš, ak to je lacné. To bola štandardná odpoveď. No nekúpiš, ak to je lacné. A čo chcem povedať? Keď sme prišli do tej Indie, to bolo pri Gorakpúre, sme prešli hranicu, tak tam už čakali nosiči indickí. A tam bola doslova fyzicky vidieť tá konfrontácia týchto dvoch svetov, dvoch filozofií, tej duchovnej a tej materiálnej. Tých našich ľudí tá materia doslova ťahala k zemi. Oni tak šúchali tie pytle pred sebou s haraburdami doslova, ktoré ja by žena s tým vyrazila z domu okamžite, keby som to donesol, ale ktorí nevedeli, že na čo im budú, len preto, že to kúpim, lebo to má, je to lacné. No. Čiže to porovnanie toho vnímania materie a duchovná, tam to cítite absolútne silno. Ja si pamätám, keď sme prišli potom do mesta Bangalore, to je dole na juhu, neviem, či si tam bol, v Indii. Boli sme na juhu parka Bangalore priamo. No Bangalore, to je indické Silicon Valley. Asi 17 miliónová aglomerácia. U nás, keď spravíte niekomu dobrý skutok, ja to predošlem troška tento príbeh, ktorý vám poviem, keď spravíte niekomu dobrý skutok, tak ako si podvedome očakávate vďačnosť. Aj poviete, zohnal sa mu za sociku roštenku, ani nepoďakoval. Tam je to naopak. Keďže tam je filozofia karmy, ktorá je vlastne aj u nás, zákon príčiny a následku. V evaneliách Ježiš hovorí, čo dáš, to sa ti vráti. Čo zaseješ, to budeš žať. To je to isté. Len my to nedodržiavame. V evaneliách doslova napísaná citácia, ktorú nám kňazi nehovoria. Myslím, že to je v Matúšovi, ale vo všetkých je to okrem Jána. Neodídeš odtiaľto skôr, kým nezaplatíš do posledného haliera. To znamená, materiálisti so povie do psej materiálne, musím splatiť dlhy, lebo ináč ani umrieť nemôžem. Duchovne orientovaný človek pochopí princíp karmy, s vami v tomto si tí lepší, ale ja to vysvetľujem aj mojim poslucháčom veľmi triviálne alebo zjednodušene. Oni sú takí, mne to prípada, ako by boli zberatelia dobrých skutkov. Lebo vedia, že keď príde ten okamih, kedy budú musieť odísť, tak chcú byť naň pripravení tak, že to skôr budú mať o niečo lepšie, teda tie dobré skutky viac ako tých zlých skutkov. A toto je ich životná filozofia, takto žijú. A v tom meste Bangalore sa nám stal neuveriteľný príbeh, ale veľmi ilustratívny. Prišli sme tam, to už bola iná expedícia, ja som tam bol asi 12 krát v Indii, kdekade. A prišli sme tam, ten šofér nemal GPS, nevedel nájsť náš hotel, zastavil na kraji cesty a oslovil policajta. Policajt prišiel do autobusu, tá autobus, tak to je, tak indický autobus. Taký korman to mal. Sňal čiapku a povedal, dámy a páni, som ten a ten, po anglicky samozrejme.
privedem vás k hotelu. Išli sme, prosím, za asi 50 minút. No viete, 17 miliónov aglomerácia, to už niečo trvalo. Prišli sme k hotelu, čiže on sa potom musel odtiaľ vrátiť na svoje stanovisko. Sňal čiapku a hovorí, dámy a páni, ste pri vašom hoteli, dovolte mi, aby som vám zaželal príjemný pobyt v meste Bangalore a dovolte mi, aby som vám poďakoval za to, že ste mi umožnili vás sem priviesť. Tak si hovorím, Krupica, tak čo by urobil slovenský policajt v takej situácii? Okrem angličtiny, samozrejme. A tam som si uvedomil, že on práve získal jeden dobrý bod. Práve si zlepšil skóre. A keď si predstavíte, ako to asi v živote funguje, opakujem, nedá sa to generalizovať, ale že tam sú všetci duchovní a tu sú všetci materiálne orientovaní proste. Tam vidíte ten súcit, ako funguje. Tu, v kóde 9, ten je z toho prostredia. Tí ľudia robia dobré skutky, nie preto, že teraz dáme do novín, aby o tom písal Nový čas, hej. Jednoducho, túto filozofiu, prepáčte, má aj naša Adelka, naša Adela naozaj robí, ale ja je koľko raz hovorím, Adel, ty, však tí ľudia nevidia, že to sú normálni zlodeji, však pýtajú od teba peniaze. A ona vždy povie, vieš, to je už ich problém. Môj problém by bol, keby som im nepomohla. A o tom noviny samozrejme nepíšu, ale to je dobré, že nepíšu. Ale keby sme takto žili, podľa toho, čo hovorí Ježiš Kristus, podľa toho, čo hovorí Buddha, podľa toho, čo hovorí hinduistická filozofia, skúste si predstaviť, ako by ten svet, ako by ten život vyzeral. Že by sme všetci zberali dobré body. Že by sme ďakovali za to, že nám umožnil niekto vykonať pre neho dobrý skutok. A táto knižka je v podstate, ako som povedal, tá filozofia buddhistická, zenbuddhistická, však to vlastne všetko pochádza z hinduizmu a z véd. A to je tam tak rozšírené, tak samozrejme, že ja keď som bol v niektorých tých dedinkách na tom Altaji, proste sa nám stále sme prišli, zabudol zabukovať hotel. My sme tam putovali po tom čujskom trakte, ináč to je famózna záležitosť, ten čujský trakt, to je niečo neuveriteľné. A prišli sme tam do takej rekreačnej oblasti, veľmi pekné hotely boli, ale bola sezóna a bolo všetko plné. Teraz oni nás tam videli, hladní sme boli, tam bol taký bufet bol, kde bolo napísané, že stolovaja, je bufet po rusky. O 6 to zatvárali, my sme tam prišli, bolo nejakých 6-10 a tie ženičky už to zberali, tie hrnce, už to umývali. My sme tam prišli, hovorím, asi 10 nás tam mohlo byť. A rusky, viem, dobre, hovorím, slušajte, devušky, my golodní. No a nám už zakrývať. A počuli, že máme takú čudnú ruštinu. A vy odkuda? A hovorí, my Slováky. Počúvate, mne povie, že je zo Slovenska. Tak ono, a vy naši slaviánski bratia. Vážne vám to hovorím. Tak tie ženy, no dávajte, vošli naspäť, zase tie hrnce všetky vyberali von a varili. To nebolo také, že mali zamrazené. Normálne varili boršče a niečo nám tam robili. No a potom mi hovorím, že počúvate, že zabudli, tu vedúci zabudol rezervovať hotel. Tak nakoniec sme zohnali jeden taký, kde neprišla nejaká expedícia, takže sme tam mohli prespať. Ale oni nás chceli, že čak budete u nás spať. Normálne, že budete spať u nás a vôbec s tým nemali žiadny problém. Hej. Čiže tu sa zase prejavuje to, že keď je človek nejak bližšie k tej prírode, najmä keď je v drsných podmienkach, tak tá solidarita, tá súnáležnosť, tá vzájomná pomoc jednoducho, to musí fungovať. Tuna je, s vami už ti dám možnosť položiť otázku, len je tu jedna krásna citácia, neviem, od Steve'a Jobsa. Ináč vám odporúčam, tí, čo máte angličtinu, neviem, na ktorej strane to je, nenájde to, lebo nemám tu na ten Altaj, kde som si počerkoval. Steve Jobs má na YouTube, nájdete niekoľko jeho takých 10-minútových videí a v jednom hovorí o smrti. Už vedel, že už končí. A on tam hovorí, a to vtedy ma napadlo ten môj priateľ, ktorý som vám spomínal. Steve Jobs hovorí, že keď si uvedomíte,
že končíte, tak naraz sa úplne oslobodíte. Už nie ste viazaní žiadnou zodpovednosťou, žiadnymi pocitmi, že čo na to povie vaše okolie. Už ste len vy sám, už ste úplne sám s vašim srdcom, s vašim vnútrom a to už neoklamete. Je to krásny citát, to by som, ale nebudem to teraz hľadať, ja som s tým nezdržiaval. Čiže ja sa snažím, ty si spomínal Roman Velestúr. Ja sa snažím tými knihami ísť v tej takej Baťovej línii, to aj v tom románe o Baťovi. To Jozefo, veľmi málo známy Roman Velestúr, trošku mierne slovanskou problematikou, spomínajú sa tam aj runy, a túto vlastne ten nápis v Kremických horách, vlastne na tej hore Velestúr a tak a veľmi krásne dielo, tiež hodnotné. S podobnou pointou niekde v pozadí tiež, takto to som Jozefa potreboval stretnúť a spýtať sa, o kom to písal, proste ja tam povedal, že o Danovi Landovi. Tak bol to príbeh Dana Landu, tak trošku. Ako tak v tom pozadí, hej, že? Tak on je taký búrlivák, my máme taký kamarátsky vzťah, nie, so všetkým s ním súhlasím, ale je to chlap, ktorý podľa mňa stojí správne, správnych na dvoch poriadnych nohách, ale on sa zaoberal istý čas runami. Neviem, prosím, ja vám inak odporúčam, keď si už ten Velestúr spomenul. To je v Kremnických horách. To je, tam je runový nápis, ktorý náhodou objavil kremnický archivár Kryška. 1850 nejako, tak nejako. A je to údajne najstarší slovanský nápis z 3. storočia, ktorý by dokázal, že Slovania tu boli dávno, dávno predtým, než to tu na rozprávajú oficiálna historiografia. No a to je tiež taký príbeh o putovaní, ale tam tie veci, to si naozaj môžete preveriť, všetko, čo tam píšem, tak v tých Kremnických horách naozaj je. Tie mysteriózne miesta a najmä ten Velestúr, už len ten názov je tajomný, slovanský, lebo Veles, to je bohyňa matka staroslovanská a Túr je starý slovanský boh sily, Túr, od Túra, Velestúr. Tu som našiel, prosím vás, toho Steve'a Jobsa. Ak dovolíte, ja vám to prečítam. Sloboda smrti. Najlepším nástrojom, ktorý mi vždy pomáhal pri dôležitých životných rozhodnutiach, bolo pripomenúť si, že čoskoro budem mŕtvy. Pretože takmer všetko, očakávania okolia, pýcha, strach, zozlyhania alebo zahanbenia, to všetko z očí v oči smrti opadne a ostane iba to, čo je naozaj dôležité. Keď budete stále pamätať na smrť, vyhnete sa pasci, zamýšľania sa nad tým, čo všetko môžete stratiť. Už ste takmer nahý, nemáte dôvod nepočúvať hlas svojho srdca. Lebo ľudia, my vždy počúvame primárne hlas rozumu. Lebo ja hovorím, že rozum patrí človeku a srdce patrí Bohu. A to máme vždycky ten vnútorný rozpor. Vy ste hlboko presvedčení o nejakom vašom rozhodnutí, považujete ho za správne, aj emocionálne to viete stráviť, ale potom zapnete toto tu a už si položíte otázku, ale čo na to povedia tí, čo sú okolo mňa? Čo na to povedia kamaráti, okolie? A už sa limituje. Už ste neslobodní. Prosím vás, ja nechcem tým povedať, že nerešpektujme isté pravidlá, samozrejme. Nemôžete ísť po križovatke, cez križovatku na červenú, len preto, že si myslíte, že ste slobodní. Aj? Ale tieto naše prístupy k samému sebe, že sa vlastne obmedzujete tým, že stále beriete do úvahy to, čo iný, tak to nás zotročuje. Nás totálne, a to hovorím, to je zase aj v prípade tej situácie, v ktorej sa nachádzame. Hej, stále si hovoríme, už sa tak bojíme, že čo na to povie iný. Prosím vás, rúška, hej, prišiel pán s rúškom. Kto chce mať rúško, nech ho má, kto ho nechce mať, nech ho nemá. Ale už naozaj je prejavom strachu, možno, že mi to vyvratíte, že to zle vnímam, keď ja ráno o 6:00 bežím u nás v lesoparku, ktorý je našťastie osvetlený, ráno o 6:00, kde nikde nie je ani človeka, a oproti mne beží človek s rúškom. Viete, lebo to je aj z fyziologického hľadiska, to je, však to škodíte, vy vydychujete kysličík uhličitý, miesto to, aby ste sa z tej splodiny zbavili, tak to púšťate naspäť do seba. A ja som sa už raz neovládol, keď som už túto tému nabehol. Som sa neovládol a takému to jednému mladému mužovi,
hovorím, prosím vás, prepáčte, naozaj do toho ma nič nie je a je to vaše slobodné rozhodnutie, kľudne si bejte s rúškom, ale prečo ho máte, keď tu nikto na okolí, nikto nie je? A on sa na mňa pozrel a tak múdro mi hovorí, ale však každý musíme na niečo umrieť. To bola odpoveď. Tak som si povedal, však v poriadku. Tak umri, keď chceš, tak... Ale viete, aj tá smrť, o tom bavím, musí mať nejaký zmysel, samozrejme. Lebo keď nemá zmysel, tak potom sme to ani nemuseli prísť. Janka, ber gitaru do ruky. Ježišmarja, ja som sa rozhovoril. Poviem len trošku z toho hinduizmu k tej smrti aj ten malinký príbeh z Blízkeho východu. To tiež som ho zapísal do tej knihy a tak. Tam v Bagdade bohatý kupec posiela v sobotu ráno svojho sluhu na trh nakúpiť nejaké dôležité veci a ten sluha chodí po trhu a zrazu za ním príde smrť. Poklepe ho po pleci, proste tento kupec na ňu pozrie, vystraší sa úplne teda smrteľne, uteká za tým kupcom a proste hovorí, čo sa mu stalo a ten kupec, keďže ho má rád, tak mu dá dvoch najrychlejších koní, proste koč a tento sluha uteká obrovskou rýchlosťou z Bagdadu do Samary. No a kupcovi to tak nedá, však proste taký seriózny človek, taký relatívne v strednom veku, ten jeho sluha, že čo to malo znamenať, tak sa vyberie na ten trh, chodí tam, hľada tam tú smrť, nájde ju a hovorí, smrť, prosím ťa, počúvame, prečo si dneska vystrašila môjho takého dobrého sluhu tuto? A smrť hovorí, že pardon, ospravedlňujem sa, ja som ju nechcela vystrašiť, ale mi bolo divné, čo robí ráno v Bagdade, keď večer máme schôdzku v Samare. Takže na tomto krásnom príbehu je vidieť, že proste živý sa odtiaľ to nikto nedostane. Proste doktori hovoria, tieto tabletky berte a smrti sa bez problémov dožijete. Takže to je kopec takýchto. Hinduizmu samotný, aj keď sa nepovažujem za hinduistu, aj keď teda používam určite také meno v duchovnej oblasti a teda čerpám veľa z tej filozofie, sa hovorí, že hinduizmus je filozofia, je náuka o tom, ako správne žiť a ako správne zomrieť. A to, keď zoberiete knihu Karmická učebnice od Bohumily Truhlážovej, tie som tie myšlienky nejaké zakomponoval do tohto diela, tak je obrovsky dôležité, v akej kvalite my zomierame. V hinduizme sa hovorí, že každý človek si je vedomý posledných troch výdychov. Či už zomre tragicky, alebo v spánku, alebo proste nejako klasicky, normálne, bežne, akýmkoľvek spôsobom, sme si údajne vedomí posledných troch nádychov. A to, v akej kvalite v tej chvíli sme, obrovsky veľa ľudí v našich podmienkach je vtedy v silnom krči. Proste prečo práve ja, čo som spravil, proste akože majú nejaké pripútania k domu, k rodine, k práci, proste ako obrovsky silné, sa tým majú obrovské strachy, proste akože teraz túto proste tak, volá čo, neviem, ako budem zomierať ja, alebo čo proste len teda ako filozofiu toho takto nejako hovorím, sprístupňujem, že vlastne je veľmi dôležité počas života žiť čo najmenšími pripútaniami, čo najmenšími strachmi, čo najväčšej pohode, čo najväčšom spojení so svojou dušou, možno povieme s Bohom, ako takým, aby v momente, lebo nikto z nás nevie, kedy príde tá hodina, ten deň, tá minúta, proste ako čokoľvek takéto, aby sme boli vysporiadaní v pohode a odchádzali s tou žatvou, takou kvalitnou, proste ako úplne v takej pohode zosúladený s tým celým, proste akože tak, prišiel ten moment, ďakujem, teším sa, bolo mi tu krásne a uvidíme, čo bude ďalej. Čiže je veľmi naivné si myslieť, že celý život bude človek žiť v svojom napätí, svojich strachoch, svojom všetkom a v čase, keď príde ten moment tej smrti, sa zrazu vtedy spamätá a zrazu vtedy bude celý taký povznesený v takej nejakej krásnej, láskavej, milej atmosfére. Je potrebné to trénovať už počas života a dosahovať a byť takýmto človekom. Čiže choďte čo najčastejšie na cintoríny, aby ste si zvykali. To je taká veta. Ja som býval na starej Turie rok a pol na cintoríne s manželkou, keď sme začínali. Vedľa cintorínneho múra, prepáč, každú sobotu došla dýchovka. To bola moja hitovka mojej mladosti. Je taká jedna veta z také motivačnej knihy, kde som dal, ak máte nejaké problémy a neviete si s nimi rady, choďte na cintorín a rozmýšľajte o tom. Ako tam je toho dosť. Jakú dobrú tému máme dnes. Krásne. Poď prosím ťa, niečo pekné. Niečo od teba, všetko pekné. Mama, dávno mám ten pocit, že niekde blízko nás je to vajda tam. Všetko, čo máš, nič nás nečaká, len plán svojom vnútri, ticho rozdúcham, ale tým súhvestím milého.
slonom dnes na dlhú cestu cies. Z ľudskej duše už cítim, že som tu za všetkých a všetci za jedného, ako muž keď je v domách studený. Svieti tmavej noci bez pomoci hviezd, keď sú za oblakmi. A dýchaj a prisúď dýchu moc, veď čo viac si môžeš priať, ako môcť tu byť a hriať. Máčovsky berú tie hlasy, že? Úžasné hlasy. To Janka si tie piesne skladá sama, tak to zo života úplne, že nádherné niečo. Vládzete priatelia? Ale s vami môžem mať taký návrh, že tuto sú všetko úžasní ľudia, možno väčšina z nich sú múdrejší ako my dvaja, však dajme nejakú diskuziu. Alebo... To môžeme, ale prepáč, napadlo ma súvislosti. Ja by som bol veľmi rád, keby si pár viet povedal o Butáne. Aha. Ale ešte predtým, prepáč, to Bután, je zasnená krajina a o tom ty vieš rozprávať, tak bol si tam, tiež si to spomenul všeličo. A vládzete, či dáme krátku prestávku? Napiť, vycíkať alebo čo? Tak poďme ďalej. Kto chce ináč, vecko je aj tuto vzadu, ako takto, aj to pitie tam je, že teda až by niekto takto čo si potreboval. A keby sa to dá veľmi prínosné a zaujímavé, silné. Ale predtým Butánom, prosím ťa, keby si spomenul, ako... Ten tvoj návod, ktorý máš na to, ako v živote dosahovať určité zlepšenie, určité méty, to s tým klikovaním, keď sme spolu robili taký prvý rozhovor, vtedy u Freddyho, tak to je veľmi krásny návod, ktorý, prosím, taký by si mohol tuto priblížiť, že... Malé kroky. Napríklad, áno, to, myslím, že to som tu rozprával, nikdy si nedávajte nesplniteľné ciele, ale v tom zmysle, že vždy je lepšie, keď si poviete... Zabehnem 100 metrov a dokážete 180, ako keď si dáte, zabehnem 20 a zabehnete ich. Hej. Ale pre ľudí, ktorí začínajú kráčať nejakou cestou, či už duchovnou, alebo sa chcú starať trošku o svoje fyzické zveľadenie, tak začnite malými krokmi. Poviem ten príbeh s takou moletnou pani, neviem už, kde som mal tú besedu, a prišla táto téma. A pani hovorí, sme sa bavili na tému zdravia, a pani mi hovorí, oj, pán manáš, vám sa to dobre hovorí, vy ste štihli a športujete, tak. A ja hovorím, no a vy máte aký problém? No tak ja som tak, bolo na ne vidno, že aký má problém, no, tak ja som tak troška pri sebe, ja hovorím, milosti pani, a čo vám bráni v tom, aby ste nezačali na sebe pracovať? Bolo na ne vidno, že sa ani nad tým vzhľadom na to, že už celé okolie zaradilo, ty máš nadváhu, ty už si tam seď v kúte, že ona sa nad tým ani nezamýšľala, že by mohla so sebou niečo robiť. Ale taká dobrá energia tam bola na tej besede, väčšinou seniori tam boli a všetci sme si tak nejako porozumeli, že tá pani nabrala takú odvahu. Ja jej hovorím, počúvajte, tak určite, keď ste boli mladšia, tak ste robili drepy. No jasné. Kedy ste robili naposledy drepy? Tak si ani neviela spomenúť poriadne. Hovorím, no, čo, dáte pár drepov? A všetko tak stichlo. No, neviem, či by som... Ale zase začal, ale to sa predsa nepatrí. A čo všetci povedia tak. Ja hovorím, počúvajte, no, skúsme. Dajte jeden drep. Jeden drep predsa musíte dať. Tak naraz odrazu urobila jeden drep. Hovorím, že je fantázia. A druhý dáte, ne?
No tak ja neviem, hovorím, počúvajte, nedávajte ho teraz. Zajtra si dajte 2 drepy, pozajtra si dajte 3, maximálne 4, len sa neponáhľajte, lebo to vás nakopne, vy poviete, že dala som 5 drepov naposledy pred 40 rokmi a už chcete ísť. A potom z toho ste unavení, máte svalovicu, vás to odrovná a vzdáte to. Čiže tá metóda tých malých krokov postupne, ja napríklad som kliky robil... Na tom stretnutí volejbalovom. Na volejbalovom stretnutí. Preste tak. Ináč, prepášte, raz sa stalo Jozefovi, že neprišiel na Avatar Fest, to bolo údajne prvýkrát v živote, ktorý tam trhali ten zub, tak si opuchol. A teraz v divadle 150 ľudí, malo prísť Jožkové stretnutie a Jožko zrazu predtým posiela správu, volá, že proste nepríde a ja teraz... To je jediný raz stalo v živote. Ľudia sem prišli na Jozefa a teraz čo, no tak som vystúpil na to pódium. Povedal som, čo sa stalo, však som hovoril pravdu, nič som si nevymýšľal, ale keďže som už nejaké Jozefove prednášky videl, hovorím, ľudia, ja sa vo všetkej dobrote, keď niekto sem prišiel len kvôli Jozefovi a chce teraz odísť, že bude, tak mu vrátime aj vstupné, kľudne môžete ísť, ale ak chcete, ja vám skúsim Jozefovu prednášku sprostredkovať. Za polovičnú cenu. Asi štyria ľudia sa postavili a odišli z toho javiska a ostatní tam zostali. A ja som rozprával tie tvoje príbehy, tie historky, tieto veci, všetko toto a to bol taký potlesk úplne, že no, ľudia boli nadšení, proste všetko úplne super. Takže keď niekde nebudeš môcť ísť, ja ti tam zaskočím. Dobre. Prepáč, ale teraz si ešte povedať o tých klikoch na tom stretnutí tých volejbalistov. No ja len som chcel povedať, že ešte, lebo predtým som ešte mal poznámku k tomu Baťovi, nechcem teraz premostovať Romanu Baťovi, ale ja som ešte, lebo sme sa bavili o literatúre a zmysluplnosti literatúry. Tam je zaujímavý rozhovor v tej knižke, neviem, či ste ju čítali, Tomáša Baťu, inak zakladateľa firmy, s Eduardom Basom, so spisovateľom. A tam mu Bas hovorí, tam mu Baťa hovorí Basovi. Pane Basi, podľa môjho názoru by každý spisovateľ mal písať len také knihy, ktoré človeka poznášajú. Veľmi zaujímavá myšlienka. A ja som si tak začal po tejto vete analyzovať to, čo som doteraz písal a naozaj musím s takým vnútorným pocitom dobrým povedať, že prakticky ani nemám knihu, kde by mi ľudia nereagovali, takže pán Manáš, táto kniha mi niečo dala, že ma posunul, že ma pozbudila a tak ďalej. Takže aj tie volejbalové veci, samozrejme, ja som to zakomponoval do literatúry, lebo tak keď hráš vrcholový šport a potom ti to už ostane, ten príbeh sebe, čiže tam sme, ja ani neviem, myslím, že aj to je vo Velestúre, tieto historky sú pospomínané. Ale jak dovolíš, lebo hovoril si, čas beží, hovoril si o Butane. Prosím vás, ty si tam bol s vami v Butane? Nie, to som nepodaril. To je také jadierko medzi Indiou a Čínou v Himalajách. To je najšťastnejšia krajina na svete. Dokonca v ukazovateľoch, lebo na výpočet šťastia, na kvantifikáciu šťastia sú špeciálne ukazovatele, kde samozrejme máte aj hrubý národný produkt, ale máte tam pocity, emócie, spolužitie, kultúra, vzdelania, všetko, zdravie hlavne. Tak ten Bhután je suverénne na prvom mieste na svete, ale v štatistikách OSN, ktoré berie do úvahy len HDP na hlavu obyvateľa, je Bhután niekde beznadejne na konci. Lebo to nikto nevníma. Prosím vás, to je jediný štát na svete, ktorý nemá ten zničujúci ukazovateľ neustáleho rastu hrubého národného produktu. To je jediný štát na svete, ktorý má ako štátnu víziu ukazovateľ hrubého národného šťastia. Lebo národného šťastia. Majú aj ministerstvo šťastia. To nám sa zabiť ako rozprávka. Ale uvediem to myslenie, lebo musíme pochopiť ich myslenie. To je už tak niečo medzi buddhizmom a hinduizmom. Také, a navyše je to v tých Himalajách, v tých dolinách, kde to je také, sa to všade vyvíjalo samostatne. Tá filozofia je vyjadrená v tomto mini príbehu. Stáli sme s tým našim sprievodcom Jecenom pri takej búrlivej rieke, pri kláštore Punaka. Čítal niekto tú knižku? Áno. Aby som vedel, že či si môžem vymýšľať, alebo mám hovoriť pravdu. A tam stál na takom húpacom mostiku chlapček, taký maličký mnísi, oni tam chodia do tých kláštorov, a hádzal do tej rozburenej rieky rýžu. A ja hovorím tomu Jecenovi, sprievodcu, hovorím, počúvaj, to má aký význam, však on nemôže takto tie ryby nakrmiť. On sa na mňa pozrie, hovorí, on tie ryby nekrmí.
on tým rybám vysiela správu o dobrote človeka. Viete, toto keď vám povie, tak až tak vás zamrazí a vtedy začnete tých ľudí chápať. To je v podstate, nie je to nejaká bohatá krajina, ale každý tam má svoj dom, pretože skál tam máte koľko chcete, hliny máte koľko chcete, čiže oni sú robia nepálené tely, sušia základy zo skaly, drevo koľko chcete, ale 70% butánu je prírodná rezervácia, čiže keď chcete nejaký strom vyrúbať, tak musíte mať povolenie a tak ďalej. Základným princípom ich filozofie je vzájomná dôvera, by som povedal, nejak po našom. Tam napríklad v zamestnaní, keď mamičke ochorie dieťa a príde do práce, tak sa jej pýtajú, ty tu čo robíš? Však máš predsa choré dieťa, však predovšetkým sa postará o dieťa, keď ešte musí niečo dorobiť a tak. Tam nepoznajú také niečo, ako my máme, že OCR, ošetrovanie člena rodiny, čak sa to volá. Tam to nikto nevyžaduje, pretože keď raz tá mamička povie, že mám choré dieťa, tak každý tomu verí. Že ona si nevymýšľa, lebo tam je taká spoločenská atmosféra, že keby niekoho prichytili pri tom, že klame, tak sa spoločensky úplne znemožní. Čiže vzájomná dôvera. Zdravie, je tam neuveriteľná starostlivosť o zdravie. Majú aj našu západnú alopatickú medicínu, ale majú aj samozrejme svoju prírodnú, homeopatickú. A tá je primárna. Na tú kladú dôraz. Čiže táto téma, dobre, že si to začal, je najmä v dnešných časoch, aj v tých covidových časoch, veľmi aktuálna, alebo v tých vakcinačných časoch. Pretože u nich sa ten lekár predovšetkým snaží o to, aby ten pacient neochorel. Keď už ochorie, tak sa snaží o to, aby ho vyliečil. Je to postavené samozrejme preto, že u nás tá medicína je taká, aká je, alebo tá starostlivosť je taká, že žiaľ tí lekári, aj keď sa snažia u nás, tak on, aby získal tie body, však ten systém je súťaživý, aby dostal od poisťovne nejaké body, aby tak predpisujú lieky a vôbec sa ani nejak nestará o to, aby ten pacient bol zdravý, pretože pre lekára najväčšia rana morová je, keď má pacienta zdravého alebo mŕtvého, lebo z toho nemá biznis. Hej. Ale v Butáne tá ich filozofia im nedovolí, aby toho človeka nechali chorého. Dokonca v niektorých častiach ani ten lekár nemá právo, ten, ktorý má chorých ľudí, sa nemá právo označovať za lekára. Ja som si tam odskúšal tú homeopatiu, ako to funguje. Inak si pamätám, keď naša Adela, možno ste si to všimli, asi 3-4 roky tomu budú, podporila nejakú kampaň homeopatické liečby, bolo to aj na billboardoch, tak nejaký, nechcem tie mená hovoriť, niektorí títo totálne materiálne orientovaní, aj lekári, aj umelci, aj spisovateľi ju napadli a odsúdili za to, že podporuje šarlatánstvo. Pričom je absolútne prirodzené, že človek má najprv využiť všetky možnosti, ako neochoreť a všetky prírodné možnosti. Tak som oslovil toho môjho sprievodcu a hovorím, prosím ťa, chcel by som sa ísť pozrieť do tej homeopatickej nemocnice v hlavnom meste Timpu, to je asi 100-tisícové mesto, ale tak to sú vlastne nejaké pospájané osady. Takže dobre, tak sme tam prišli, prosím vás. Krásna budova v tradičnom takom štýle, čistulinke všetko a teraz máte po stenách rôzne oznamy. Teraz čítam, väčšina teda anglicky aj v ich jazyku a tam bolo napísané, pre pacientov, ktorí majú nejaké depresívne stavy, volajte, konzultujeme a tak ďalej. Čiže tam sa starali o teba, aby si proste sa nedostal do nejakého zlého stavu, mentálneho a fyzického. Prišiel som k tej lekárke, pekná žena, krásna baba, taká tmáva, oni sú takí snedí. A prvá otázka hovorí, aké máte problémy? No ja som nemal žiadne problémy, ten si ho kurník šopat, musím nejaký vymysleť. Tak čo ma občas, mám problém, že ma páli žáha. Tak to zase nie je nič mimoriadného, ale tak som jej to tam povedal. Prosím, puls mi odmerala, zreničky mi pozrela, puls, zreničky, jazyk. A presne ma diagnostikovala, povedala mi, aké mám problémy, že som zakyselený a tak ďalej. Predpísala recept.
Ja som sa poďakoval a hovorím, čo som dlžný. On hovorí, it's okay, it's free of charge. Ja hovorím, to je za sociku toto. Prišiel som do lekárne, dal som mu to, on mi dal homeopatické lieky, lebo také mi predpísala. Aj to bolo zadarmo. Čiže tam som si ja uvedomil, že to je asi miliónový národ, tí Butanci, aby sme zase mali predstavu, že keď ste výraz spätí s prírodou, keď ste sa ešte od tej prírody neodtrhli, tak potom aj váš spôsob myslenia je taký, že primárne, keď ochoriete, tak premýšľate nad tým, ako sa z toho dostať vďaka vlastným silám organizmu, vlastne, alebo vďaka vlastnej, v dnešnom prípade, populárnemu termínu, vlastnej imunite. Hej. To znamená, že teraz, prosím, som si vedomý toho, že ma natáčate. Ja nie som žiadny antivaxer. Ja som človek slobody. Kto chce, nech sa rozhodne. Kto sa chce očkovať, nech sa rozhodne. Kto nechce, tak sa nerozhodne. Ale mám taký pocit, že to, čo sa u nás deje, to je také čírenie spoločnosti, že teraz sa začína ukazovať, kto uprednostňuje tú prirodzenú cestu, aj liečenia, aj myslenia, aj správania sa, aj stravovania, pohybu a všetkého. A kto má tú filozofiu materiálnu, však ja si platím nemocenskú, tak nech sa o mňa postarajú. Vysoko vzdelaní ľudia mi to hovoria. Ja si platím nemocenskú, však doktor je zodpovedný za to, že či ja som zdravý alebo chorý, čo je niečo neuveriteľné. To sa vám veriť nechce, že sú tu takíto ľudia. Čiže ja som si povedal, prosím vás, keď som prišiel z toho Butánu, toto ja musím, to je boj dobrá zla. Inak tá hlavná negatívna sila, ten román som napísal pred, neviem, asi 6 rokmi, sa volá Global Power. Globálna sila. Dneska to tu máme, ako by som, keby som to bol tušil. Tá knižka, prosím vás, len teraz trošičku, že je 16. No už 6 rokov bude. Len trošku odbočím. Teraz, aby ste si nemysleli, že Banaš tu machruje, že koho on pozná, ale jedného dňa mi zvoní telefón, prosím vás, ja to zdvihnem a dobrý pán Banaš, tu na je Babiš. Ja som ani nenapadl, že český premiér mi volá. No, jaký Babiš? No, Andrej Babiš. Ježišmarja, tak hovorím, pán premiér, čo mu pekne slovensky hovoril, teda bratislavský, hovorím mu, čo mu vďačím za to, že mi voláte. A on hovorí, počúvajte. Čítal som tú vašu knihu Kód 7. To není možné, že taká krajina existuje a že funguje. Lebo on je ekonom a dobrý ekonom. Musím povedať, že on je finančák. Ja som sa potom s tým párkrát stretol a sme sa bavili, že on tie ekonomy naozaj rozumie. A hovorí mi, prosím vás, ja by som sa s vami chcel stretnúť, musíte mi o tom povedať viac. Lebo ja tu rozoberám, keď ste to čítali, ekonomika, ako funguje, na akých princípoch a tak ďalej. Lebo uplatňovať v ekonomike princíp solidarity, však to je vlastne hlboký socializmus, keď to tak zoberete. Ne? A tam to naozaj funguje. Ale ja som mu povedal, pán premiér, veľmi rád sa s vami stretnem, aj sme sa stretli. Potom opakovane, však teraz mi uvádzal Baťu, keď som bol v Prahe. A ja mu hovorím, pán premiér, ale... A robí si poznámky ten pán Babiš. Hovorím, ale vy márne veci budete robiť poznámky, to není možné implementovať u nás. Pretože my by sme museli najprv zmeniť naše hodnoty. To nemôžete spôsob myslenia vzťahu medzi ľuďmi, aj politikou k občanom a občanom k politikom, tam majú kráľa, to je kráľovstvo, kráľovský pár, manželia, krásne aj fyzickí ľudia. V Butáne hovoria, že není človek, ktorý by sa osobne nepoznal s kráľom. Čiže a on mal takú nejakú snahu, to je zaujímavé. Babiš hovorí, no ja vám potom poviem, ako to dopadlo. Tak mi zavolal asi za 4-5 týždňov, hovorí, konzultoval som to s mojimi ekonomami. No to sa fakt u nás nedá zaujímať. Ani v náznaku. Ale prosím vás, musíme to mať. Musíme to v našich dušiach a srdciach mať. Ja hovorím, že ten Bután je pre každého takým ideálom. Je to ideál. Samozrejme. Tam scénu, to je neuveriteľná scéna, idete, tam sa sťažovali šoféry v hlavnom meste Thimphu, že im zaviedli semafory, lebo že teraz musia čakať na tú červenú, tak prosím vás, zrušili to, urobili krúhové tieto objazdy, ale v strede je policajt. Čiže riadi to policajt, stojí alebo policajtka. A ja som neuveriteľná scéna, ja som si hovoril, to snad nie je možné. Prosím vás,
Zrejme to bol nejaký vidiečan, on došiel do toho kruhového tohoto, lebo tam nemáte šípky, že ulica taká, taká, to tam nie, to neestuje. Tak asi nevedel, kade ísť, tak on zastal v tom frekventovanom kruhovom objazde. Ten policajt išiel k nemu, teraz mu vysvetlil, on sa ho pýta, že čo je, on hovorí, asi mu vysvetlil, že teda kam má ísť, ten mu ukázal, vysvetloval. Za nimi tie autá trpezlivo stáli, nikto sa nezrušoval. Proste niečo nepredstaviteľné. To sú len také momenty zo života, ktorých tu máte desiatky. Čiže ja hovorím, každý by mal mať takýto nejaký bután v sebe, lebo my keď nebudeme mať ideály, keď nebudeme mať sny, ako som povedal, keď budeme žili naozaj pre tú krutú, každodennú, nemilosrdnú materiálnu realitu, tak sa budeme báť. Budeme sa stále báť. A toto vám dodá takú nádej. To sú také dve knižky, ktoré teda ja hovorím, že sa zamýšľajú. Ono sú tu motivačné knihy Baťa Štefánik. No, tak ten Baťa to je... To tak krásne, no, k tomu butánu ešte ako... No povedz. Tie príbehy, čo si spomínal, aj keď tam varia, akože proste v tých dedinkách a tak toto, že každý týždeň tam má službu nejaká... To rodina, je fantastické, presne, vieš, že už, lebo už medzi tým človek iné napíše. Čo to toľko vedzi, hej, no. Stojíme pri... Prišli sme tak v údolí, bola tá dedinka Punaka. A my sa dívame z hora a vidím, že z jedného domu, lebo to je tak, že to sú poschod, každý dom je poschodový, dole sú hospodárske tieto kraviny, neviem, nástroje, náradia, a hore žijú. A vidím, že z jedného okna sa kúdoli, čo to horí, a potom vidím, že para ide. Tak sme prišli dolu, mladí muži, ženy varili, ale v takýchto hrncoch. Tam každý hovorí anglicky, ináč musím povedať. Inak prosím vás, to sú není žiadny nejaký, že lozia po stromoch, to tam majú. Král má Oxford a Stanford University. Čiže to sú vzdelaní ľudia. Štát podporuje tých najlepších, vyslal ich do celého sveta. No ja hovorím tomu mladíkovi, hovorím, počúvajte, to vy pre koho varíte? To vy ste taká veľká rodina. On hovorí, varíme pre celú dedinu. A prečo pre celú dedinu? No lebo je žatva. Hovorí, oni majú žatvu a dneska naša rodina varí pre celú dedinu. Zajtra pôjdeme my na role, bolo zber ryže a zas budú iní variť pre celú dedinu. Hej, to je ten princíp solidarity. Alebo taký momentik, prichádzame do dediny, tak ja vždy beriem sebou nejaké drobnosti, deťurence vás hneď obklopia. Tak som mal škatulky s lentilkami, to sú krásne farebné krabičky. Tak prišli také dievčatka ku nám, aj sa snažili po anglicky a tak, no a tá, ale báli sa, zastali tak možno 10 metrov od nás, ale tá najodvážnejšia prišla ku nám, tak sa, jak namaste, sa tak uklonila, pozdravila nás. No a bola najodvážnejšia, tak ja som jej dal tú škatulku lentiliek. No urobme si taký test, že koľko asi, ako by zareagovalo slovenské decko. Nehovorím, že všetky, ale väčšina by pichla do vačku a zutekala, jej, mám cukriky. Lebo to je moje, to sú moje cukriky. Toto dievčatko sa oka sa zajasalo, poďakovalo a utekalo za kamarátkami a hneď sa s nimi delilo. Preto to sú tí butánci najšťastnejší na svete, lebo sa delia, lebo dávajú. Šťastní sme vtedy, keď dávame. A dávanie, prosím vás, všetko v tom kóde píšem. Dávanie to nie je len to, že musíme materiálne dávať. Dár je aj úsmev, keď dáte. Ja v Bratislave si skúšam také veci, že ráno, tak našťastie už som na dôchodku, ale keď ráno špičke, tí nešťastníci z vedľajších ulic chcú ísť na hlavnú, tak nemajú šancu. A ja občas ráno, keď mám takú dobrú náladu, tak idem po tej hlavnej a všetkým tým zbočným ukazujem, že choďte. Nechcem vám opakovať, čo mi tí za mnou ukazujú, samozrejme. Ale prosím vás, čo sa v takých chvíľach stane? Ja som vzbudil v tých ľuďoch, ktorých som pustil, to dobro. Zvýšil som pravdepodobnosť, že aj oni už také niečo urobia. Keď idem ráno venčiť psa, tak vždy nájdem nejaký igelit, nejakú fľašu, niečo. Najprv mi to bolo také hlúpe, ale teraz bez problémov to zdvihnem a do najbližšieho koša to hodím. Keď ja zdravím ľudí, prechádzam sa po našom Liščom údolí v Bratislave, však to po dedinách ešte funguje, že ľudia si pomáhajú a zdravia sa, aj cudzích zdravia. Tak ja pozdravím, dobre ráno, navyše tam nie sú žiadne dávy, čiže to také hlúpe, že ide okolo vás človek zakabonený. A sa mi stane, že keď pozdravím, tak sa tak úplne strhnú, že preláknú tí ľudia.
jeden taký mladý spevák tam býval nedaleko nás. To sú, prosím vás, ja v tom kode píšem skúsenosti z Butánu, ale samozrejme to prelínam aj do súčasnosti, lebo všetky moje knihy sú tak písané. Mladý spevák tam býval dosť známy zo slovenskej televízie. A ak mi tak sa mi stiažkala, hovorí, pán Maraš, to je strašné, ja bývam v tom paneláku, tam sa nikto nepozná, tí ľudia sa ani nezdravia. Je mi to také hlúpe. A ja hovorím, počúvajte, tak dávam jednu radu. Napíšte na papier, že pozývam všetkých v sobotu, urobte, tam mali krásny trávnik pred panelákom. V sobotu pozývam všetkých na opekačku. Podpíšte sa tam, vy ste známy človek. Najprv mu to bolo také hlúpe, ale my sa stretli o nejaký čas a hovorí, pán Manáš, všetci sa zdravíme, perfektne, však, jak to funguje. Prišli. Potom druhý pozval, potom tretí pozval a už to funguje. Čiže, a toto je, tam som si uvedomil, toto je základ nášho šťastia, že my sa bojíme byť šťastní. My sa bojíme povedať, že, jak to poznáme, ne? Ako sa máš? Bojíš, mám sa dobre, tak už skoro sa ospravedlňuješ, že sa máš dobre. Hej, ti to nepríjemné, lebo sa nepatrí, aby sme boli šťastní, aby sme sa mali dobre. To proste nesedí. Prosím vás pekne, tyštujte na 8, dajte vy nejakú otázku, lebo s vami už je tu unavený z tých otázok. Čo kladne. Unavený, ja som. To, tam sa hlási niekto, nevidím dobre. Vidím, dobre, srandujem. Ešte určite musíme spomenúť Štefánika. To, čo... Jasne. To som sám zvedavý, Ivan, hneď to bude sekundu. Čo Jozef dostane do tých kníh normálne, aké poznanie, proste, čo ten Štefánik ako myslel, čo prežíval, tiež uvažoval nad samovraždou v jednom momente. Ale mňa čo obrovský upútal, napríklad ten mladý Štefánik takú silu mal v sebe, že proste on ide do Paríža, on proste bude u toho najznamejšieho astronóma proste takto, a on nemal žiadne peniaze. Nevedel po francúzsky, proste úplne, že nič, kto z nás by si toto dovolil, ale čo je u mňa najsilnejší moment, tí Slováci, ktorí ho tu poznali, oni sa mu tu zbierali normálne finančne na to, aby mu poslali peniaze, aby ho podporili. A takáto obálka s peniazmi poštou sa mu tam doručila. On tam býval v byte, lacnom byte, ktorý nemal kúrenie. Hotely, ktorý nemal presne. Okno do ulice. Normálne to v Indii je často proste, že máte izbu a proste tá izba nemá okno do ulice. Ona má okno do nejakej šachty proste, kde to celé tak trošku vonia indicky. Alebo teda páchne. Alebo čosi také. A vlastne on v takomto tam mrzol, žalúdok mal, problémy zdravotné, všetko a proste napriek tomu tam zotrvával a vtedy tá pomoc, čo mu tam dorazila, proste ako tých Slovákov, čo sa tu vyzbierali, aby ho podporili v tom jeho nejakom procese, čoho si proste, čo nejako započal, čo mu veril, čo mu tu rozprával, čo silou niesol, tak vlastne tomu, dá sa povedať, zachránilo život a zase išiel ďalej. A to šťastie, ak sa to prelínalo, jak vyhral tie strelecké preteky, jak sa naučil brúsiť tie šošovky, jak potom išiel na ten Mont Blanc a proste on taký úplne zoslabnutý, kašľal krv, proste toto vyliezol tam a urobil svetový rekord dĺžke zotrvanie na Mont Blancu. Proste však si prečítať ten román, to je niečo tak... Je to motivačné. Neskutočne... Hej. Úžasné, nádherné, silné, čo proste ten človek, jak menil proste tie dejiny toho priestoru, toho eurozóny vlastne, túto tej politiky a vlastne tou snahou, to všetko, jak sa pospájalo, jak to vlastne... Tu len keď si vypíšete, áno, ďakujem, že si to spomenul, lebo toto je asi, toto a ten Baťa, to sú také moje dva asi najmotivačnejšie romány. Tie ostatné, čo sme zmienili, sú skôr také filozofické, ale toto je, to je ekrazit. Ten Štefánik naozaj bol muž železnej vôle, ale to iní o ňom hovorili. Tu len keď si vypíšete jeho myšlienky, jeho skutky, čo robil, lebo on hovoril, a ja to hovorím, že viera nie sú slová, už vôbec nechodenie do kostola, viera sú činy. Toto si zapamäť, viera rovná sa činy. Preto mu všetci verili, lebo videli, že on koná, hoci bol, ako si povedal, od narodenia veľmi chorlavý. Tá epizóda je veľmi silná, čo si začal, keď sa dokonca pohádal s otcom, keď povedal otcovi, že on ide do Paríža, tak otec skoro chytil z toho, lebo tak samozrejme otec, že bolo ich veľa detí, tak chcel, aby mal nejakú serióznu robotu a mohol uživiť budúcu rodinu. Ale on išiel za svojím cieľom. Si predstavte, že chlapec z Košarísk, Z osady, ktorá vtedy ani pomaly nebola na mape, z národa, ktorý vôbec neexistoval, politicky Slováci, boli sme Horné Uhorsko, tak on si povie, že on ide do Paríža nie k nejakému astronómovi, ale k najvýznamnejšiemu na svete, profesorovi Jansenovi. To je, keby tu
fotbalista tu na neviem. Zo srede povedal, že ide do Realu Madrid. Hej. To ešte je reálna šanca. On tam prišiel, ako si hovoril, chudobne, nemal nič, peniaze. Po francúzsky nevedel. Po francúzsky nevedel. A zatiaľ sa išiel s filozofom Flammarionom, hvezdárom tiež, ktorým mal pre ňo odporúčací list Pražskej univerzity, prišiel do toho observatória v Medone k Jansenovi a tam mu povedali, máte smolu, pán profesor Jansen išiel do Talianska pozorovať zatmenie slnka, vráti sa niekedy na jar. To boli Vianoce. To si predstavte, vy ste sám, nikoho nepoznáte. Hladný, chorlavý, bez peňazí, bez jazyka. Zatiaľ sa bojoval, niekedy 3 dni nejedol, čo je neuveriteľné. A jedného dňa, bol apríl, dostal odkaz od toho Flammariona, že mám správu, že profesor Jansen sa vrátil, príjme vás. Prosím vás, keď prišli k tomu Jansenovi, tak Flammarion mu hovorí, to bol 80-ročný pán profesor, čiže obrovská autorita. A ten Flammarion mu hovorí, pán profesor, už vedel aj Štefánik vtedy dosť dobre francúzsky. Tento mladý muž tu na vás čakalo hlade pol roka. Ten sa pozrel a povedal, keď je toto pravda, tak ste už prijatí. A naozaj ho prijali. Potom tam on ešte opravil nejaké prístroje, čo úplne žasol ten Jansen, že čo tento človek dokáže. A ten Štefánik mal, to bolo nejak geneticky v ňom, tak bol z extrémne biednej rodiny. Ale on mal však tie jeho nádherné hesla, prebijem sa, lebo sa prebiť chcem, také je to jednoduché. Veriť, milovať, pracovať. Rastúcimi prekážkami rastie moja energia na ich prekonávanie. Štefánik hovoril, ak chceš byť víťazom, tak sa tak už správaj teraz. Tu je epizóda, prosím vás, to bolo prvý raz sa svet dozvedel, že Slováci existujú. To bolo, myslím, 24. mája 1918, keď už teda prvá svetová vojna už sa tak chýlila, no nie ku koncu, ale už bolo jasné, že asi ako skončí. Štefánik vtedy už ako plukovník francúzskej armády bol v Ríme, kde budoval talianske légie. Však celé tie légie vlastne on postavil. A tam bola slávnosť prebrania prvej plukovej zástavy, prvého československého legionárskeho pluku a Štefánik to preberal z rúk premiéra Orlanda. A väčšie, čiže veľká sláva v Ríme na tom námestí Benátskom, kde je ten pamätník Viktora Emanuela, také tie stĺpy, ten veľký oltár. Večer bola slávnostná taká akadémia v Doroteáne, to je nie v Doroteáne, v Augusteáne, palác bývalého cisára Augusta, kde vystupovali pri tejto príležitosti, rečnili predstavitelia všetkých dohodových mocností. A bol tam prítomný aj princ Walesu, budúci anglický král Juraj VII. Štefánik vôbec nebol v protokole označený, že bude rečniť. Ale on si vydupal, že teda, keď som predstaviteľ krajiny, ktorá prebrala plukovú zástavu, no len mu hovorili, pán plukovník, ale vy žiadnu krajinu nereprezentujete. Však Československo vtedy ešte vôbec neestvovalo. To bolo len v jeho snách a v hlave Masaryka, Beneša a ďalších. Nakoniec si to vydúpal. Ale čo sa stalo? Všetci odrečnili, Štefánik prišiel k pultu v krásnej uniforme francúzskeho plukovníka, už plynulo francúzštino, začal rečniť, ale náraz sa ten britský násilník trónu postaví a odchádza. Tento malý muž, lebo Štefánik mal 162 cm, aby ste vedeli, to nebol žiadny nejaký. Oprel sa o ten pult a povedal, dámy a páni, bolo by nedôstojné, keby pri mojom prejave nebol prítomný následník britského trónu. Počkáme na ňo. Počkajte, tento malý chlapec z Košarisk, medzi tým samozrejme, to zašumelo v tej sále, medzi tým vysvetlili tomu princovi z Walesu, že čo sa to deje, kto to je. On sa naozaj vrátil. Naozaj sa vrátil, vypočul si Štefánikov prejav, prvý bol, ktorý mu tlieskal a potom sa museli všetci postaviť, lebo Štefánik si ešte vydupal, že zahrali aj Kde domov môj ako hymnu štátu, ktorý ešte vôbec neexistoval. Ale o čom to je? To je o obrovskej viere. Treba povedať, že ten Juraj VII potom aj pomáhal.
Štefánik chodil v parížskych salónoch, to tu všetko popisujem. Prosím vás, Madame de Juvenel, to bol na bulvári Saint-Germain, som sa tam bol pozrieť, jeden mega salón, kde, viete, tam sa politika robila v kuloároch, v salónoch, ministri, novinári, umelci. Štefánik sa tam medzi nich dostal, lebo už bol významný astronóm, to je dôležité. Hej. Bol u profesora Jansena, čiže tomu otvorilo cesty. A prosím vás, on chodil po tých salónoch a dovoloval si takéto veci. Prišiel, on bol cestovateľ, vtedy najväčší na svete v podstate, čiže bol výborný rétor. Bol to škaredý chlap. On mal 162 cm, doďobanú tvár mal od kiahni, plešatý, od 30 zhruba už mu padali vlasy, ale mal to... Nepočul som? No a... Vieme, o čom hovorím. Ale mal, prosím vás, to, čo ženy na nás mužoch milujú, mal charizmu. Mal obrovský zmysel pre humor. A on, viete, ako fungoval. Prišiel, reálna situácia, prišiel do toho salónu, pod pazuchom mal vždycky mapu Uhorska, Rakúsko-Uhorska teda. Zavesil ju tam, začal im rozprávať s nadšením a s entuziazmom. To je to nadšenie, o čo sme hovorili. On bol zapálený. Ukázal na tú mapu a hovorí, dámy a páni, akú krajinu tu vidíte? Všetci sa pozerali, či sa zbláznil. No, Rakúsko-Uhorsko. On zobral ceruzu, namaloval tam svoju predstavu Československa a povedal, toto je, ale tu raz bude Československo. Tá mapa bude za chvíľu minulosťou. Viete si predstaviť, že keď on takto chodil, oni vedeli, kto to je. Mal výhodu, samozrejme, že bol francúzsky štátny občan. Ešte generál nebol. Ale keď videli tú obrovskú vieru, ktorú on mal v ten svoj projekt, v ten svoj sen, tak nemohli ich nepresvedčiť. Všetkých získal. Masarykovi otvoril dvere k premiérovi Briandovi vo februári 1916. Hej. Čiže táto kniha, prosím vás, ja som bol dojatý, mi volajú deti z Komiatic. Rád hovorím, pani učiteľka mi teda volá. Pamanáš, všetky naše deti, osmaci na základnej škole, všetky čítali vašu knihu. My tu máme krúžok Štefánika. Prosím vás pekne, neprídete nám porozprávať? No jasné, že som tam išiel. Ja som bol okúzlený. Ani nie tými vedomosťami, ale tým nadšením. Tým vlastenectvom tých detí, ktoré boli úplne... Úplne proste, Štefánik to bol, všetkým som dal trička, prebijem sa a tak ďalej. Prosím vás pekne, a o nejaký čas mi volá tá učiteľka Pambanáš, no prosím vás pekne, deti majú takú prosbu na vás, že či by ste s nimi nešli na Bradlo. Ja chodím na Bradlo často, inak to je aj z hľadiska energetiky, je to mimoriadne energizujúce miesto, to Bradlo. Fantastické miesto, ktorý ste neboli, choďte tam. Tak ja, že dobre, prídem na Bradlo, tam je to malé parkovisko. Prosím vás, tam stali dva autobusy detí, teda už deti vystúpené, všetky mali slovenské zástavy, Štefánikové portréty, všetky v mojich tričkách, čakali na mňa, išli sme až hore na mohylu. Hej. A vtedy si poviete, toto má zmysel. To má zmysel takéto knihy písať. Dodnes mi tie deti píšu, gratulujú, píšeme si s nimi. Čiže nielen, že vzbudujete v tých detoch vlastenectvo, že podľa mňa vlastenectvo je naprosto samozrejmá vec, ale vzbudzujete v nich hrdosť, sebavedomie. Musíme si povedať, že my Slováci to sebavedomie máme dosť také relatívne. Ne? Takže som napísal tento román. Potom som napísal o Baťovi. Dobre, to bol československý podnikateľ, ale neskutočne sebavedomý muž. Teraz mám tretí projekt po dokončení tej knihy, čo som spomínal. Budem robiť román o jednom svetovom Slovákovi, o ktorom relatívne málo ľudia vedia, o Aurelovi Stodolovi. Prosím vás, to bol človek, ktorý učil Einsteina v Cürichu. Ja som bol na tej univerzite. Tu je aj scéna, kde sa Štefánik stretol so Stodolom. Lebo Stodola v tom čase, keď tam bol Štefánik na polročnej stáži v Cürichu, tak tam už bol profesor. To bol najmladší profesor najväčšej technickej univerzity na svete. Aurel Stodola. Keď sa spýtam Slovákov, viete, kto bol Stodola? Mladých ľudí nevedia. Čiže ja si hovorím, nielen to, že chcem ľudí pozbudiť nejak na tej duchovnej ceste, ale aj tie materiálne. Motivovať. Ale dodať ľuďom aj trošku taký pocit, že
Však aj my sme čosi tu, my sme tiež nejakú stopu v histórii zanechali, len akurát sme tu boli strašne veľa, dlho sme dostávali po hlavách, aby sme sa nevyčleňovali z tej masy. Takže ja sa teším, že ten Štefánik má, naozaj som rád, že si to spomenul, bo človek už napísal tých tém a tých kníh všelijakých, ale ten Štefánik je, tam máte naozaj s vami, ty si však vidno, že si to čítal. Ja si už ani teraz nespomeniem, aké sú tam príbehy, reálne príbehy z jeho života, kde... Tak silne, dvakrát som silno plakal pri tej knihe, ako na to úplne na to tiež. Len... No tam je dojemná scéna, keď prišiel do toho Paríža, ja som plakal pri písaní. Ale to sú reálne príbehy. Proste prišiel do Paríža v 904. roku, tesne pred Vianocami, v tej situácii, ako sme popísali, úplne sám opustený, a príde Štedrý večer. Viete si to predstaviť, ten najemotívnejší večer v roku. A on je tam sám. Rozhnevaný s otcom, ktorý bol... Rozhnevaný s otcom. Silu, proste, áno. Úplne, že... A vedľa je katedrála Saint-Sulpice, ktorá je katolická. Štefánik bol evanjelik. Ale nevydržal to tam sám, tak išiel do toho kostola. Fakt dojemné. A po odspievaní Tichej noci, po polnoci, on tam sedel, kostolník dojde zatvárať ten kostol, neostal nič, len sa vrátil do toho hotela. A vždy, keď mu bolo ťažko, on nosil sebou vždycky nový zákon. To je zaujímavé. O ňom aj otec hovorí, ty si taký neznaboch. On bol hlboko veriaci, on hovorí, že ja na to nepotrebujem kostol. Pre mňa je chrámom celá príroda. To bola jeho filozofia. A hviezdy. Tak tam sedí a vždy, keď mu bolo ťažko, tak si otvoril nový zákon. A jak to otvoril, tak nájde Kristove slova. Keď budeš trpieť, pamätaj, že ja som trpel pred tebou. Niekedy má aj autor právo na to, aby sa troška dotkol, dojal. Takže takýchto ľudí my tu máme a ja som to dal všetko do tej knižky, aby sme si dodali sebavedomie, aby sme sa povzbudili. A som strašne rád, že sa mi to darí. No ja už som dohovoril. To ešte budeš chvíľu. Dáme presne na tie otázky, zahráme jednu pieseň, ktorá sa volá Pieseň. Len vám úplne v skratkosti poviem tú neuveriteľnosť toho, že keď prišiel do toho Paríža a povedali mu, že bez znalosti francúzštiny ho ten profesor Janssen nepríjme, tak on si v tej chvíli povedal, že sa naučí po francúzsky tak, že ho nerozoznajú od Francúza. Čo je proste, viete, že teraz čo ja budem proste okamžite proste reakcia, že proste akože prebijem sa, akože idem. Keď dostal to pozvanie a naučil sa brúsiť tie šošovky, proste ako tak neváhal, išiel, síce to bola práca, no čo proste, brúsil šošovky. On potom, keď ho ten Janssen prijal, on mu tam vybrúsil nejaké šošovky s obrovskou bravúrnosťou, v momente si ho získal proste akože. Potom ho ten Janssen nominoval do týmu, ktorý išiel na Mont Blanc. Medzi tým ho nejaký, to neviem, taký grof, či baron, či čo ho tam zavolal na nejaké strelecké preteky, to si nemáme tam odkiaľ vedel, Štefánik strieľa. Monte Carlo. Jeho otec bol polovník. Bol polovník, on Štefánik tie preteky vyhral a v európskej tlači proste sa písalo o nejakom úhier, nejakom Štefánikovi, ktorý proste vyhral európske preteky v strelbe, proste už sa, a to ani človek nevie, že aký to má kde význam, akože proste. A keď sa dostal na ten Mont Blanc, tam normálne umieral, tam ich zastihla taká výchrica, do rana boli zasypaní, proste mal problém s tlakom, s dychom, kašlal tam proste akože, a boli tam bez jedla 14 dní alebo koľko, a tým vytvorili svetový rekord dĺžke zotrvania na vrcholu Mont Blancu. Nechtiac, ale nemohli sa vrátiť. Taký Jara Zimmermann alebo Forrest Gump dokopy proste. A on sa v európskej tlači znovu písalo o Štefánikovi, ktorý vytvoril svetový rekord, proste takto ako. A potom, keď išiel fotiť zatmenie slnka niekam na Tahiti, proste ako tak do tej, nie som až taký faktograf, tak tam boli vyspelé profesionálne týmy, anglické proste akože, talianské a všetaké, ktoré mali ľudí, ktorí tam postavili hvezdárium proste akože, aby mohli to zatmenie slnka tam nejako akože nafotiť a podobne. A Štefánik tam nemal nič, proste bol tam sám, len zoznal nejakých domorodcov, proste bol ako tam proste s tou svojou silou, tou energiou, charizmou proste takto. A videl, že sú tu nejaké oblaky a také, tak proste ako rýchlo zoznal nejakú loď, preplevel sa na nejaký susedný ostrov, kde tie oblaky neboli. A zo všetkých tých tímov, ktoré tam čakali na to zatmenie slnka, mal najlepšie fotografie, proste akože najlepšie pozorovanie. A zase európska tlač a všetko písalo o
o nejakom Štefánikovi zuhriel proste akože, a toto potom prednášal tým ženám a vytváral si kontakty. A ešte, prepáč, doplním to. Ma, toto je úsmevný príbeh, reálne sa zase stal. Stal sa kráľom toho ostrova, Vavau, myslím sa volal Vavau, lebo počúvajte, on tam prišiel, domorodci okolo neho, a on hovorí, za dve minúty prídete o slnko. Úplne vážne. No všetci teraz, jak môžeme prísť o slnko? Lebo mal vypočty samozrejme, ne? O dve minúty sa slnko zatmelo. Vtáci prestali spievať, všetko išlo spať, lebo kvety zasa zatvárali. Reálna situácia. Tí domorodci začali skákať do mora, normálne, že koniec, že proste umierame, že lebo slnko, jak budeme žiť. Štefánik sa postav povedal, za dve minúty slnko vrátim. Za dve minúty sa slnko vrátilo. Tak urobili ho kráľom ostrova. Takže, prosím vás, my sme mali dvoch kráľov, Morica Benjovského, Madagaskara a Štefánik Vavau. Sice len pár minút, ale bol kráľom. Ale to je reálny príbeh, taký milý. No. A teraz si predstavte, teraz, lebo teraz je to príbeh, teraz je to kniha tak celé, ale že čo to je za prácu, čo to je za energiu, čas, odhodlanie, zozbierať všetky tieto fakty, tieto veci, ktoré sa nepíšu v žiadnej inej knihe na svete a takým pútavým spôsobom to dať do toho diela proste a spôsobiť, že sa to ešte aj vydá, že to tu je. A čo vydá? Že sa to prekladá teraz v rámci sveta proste akože a ide to ďalej a ďalej a ďalej a inšpiruje to ľudí. Tak na to som hrdý, akože... keď si to spomenul, na to som hrdý, lebo tá kniha vyšla. Inak to je tiež pekné, lebo viete, že niektorým označuješ bana, že konšpirátor a tak. Čo je výborné, lebo keď ste není, alebo kontroverzný, lebo keď ste není kontroverzný, tak ste nezaujímaví. Ale stalo sa, že za túto knihu som dostal v lani, to bolo aj v médiách, kto o tom písali, čo som bol prekvapený, že mainstream písal o Banašovi. Dostal som za to ruskú národnú cenu, bo to vyšlo aj v Rusku, v kategórii biografické romány. Najlepší román Ruska 2020 v kategórii biografie. To je jak štátne vyznamenie, mi to odovzdal normálne ruský veľvyslanec. Mal som ísť do Moskvy, si to prebrať, ale začal COVID, tak som nikam nešiel. Odovzdal mi to. Čiže na to som naozaj hrdý. A samozrejme začali kaviare, no jasne, Banaš, putinofil a rusofil, dostal od Rusov cenu. No len Čočev nechcel, o 3 týždne to vyšlo aj v Amerike. Ja hovorím, chlapci, a čo teraz? Takže ten Štefánik, som rád, že to zaujalo aj vonku. No. A v Prahe mi to už krstil Babiš, musím povedať. To už som povedal, pán Babiš, tak kto má krstiť knižku o najvyznanejšom Slovákovi v československej histórii, keď nie je slovenský premiér Českej republiky? No. OK, prepáč, ale dajte dobre, už nejakú muziku. Janka, ak môžeš tú pieseň. A prečo pieseň? Je to taká za mňa najkrajšia skladba tvoja, keď akože, tiež tam všeličo, ale to sa tak teraz hodí úplne, že? Áno, lebo mne ďakujem. By sa nejaká iná hodila, tak daj, nehodí? Dobre, môže byť a tá, čo sa tebe... A potom dám pieseň, ak ešte... Dohodnuté. Hrajte, nepočúvajte ho, hrajte si. Neprispôsobujte sa tu nejakému moderátorovi, hrajte si čo chcete. Ste slobodný človek. On zabudol, že starší brat si to, že už som tiež vyrástla. Môžem aj ja niečo som si spomenula. Určite, áno. Keď som začala asi tak akože doma brnkať, ja som vždy bola strašne hamblivá, čo sa týkalo nejakého prejavu. A neviem, či si na to spomínáš, ale som si tak doma hrala, asi nikto nevedel, že som tak už viacej začala hrať a ty si raz prišiel domov, si otvoril dvere na izbu a že ty kráva, to si sa kde naučila? Ešte povedzte nejaké také pekné spomienky. No tak dávaj toto, ináč škoda, že si to nepamätáš, to umenie žiť. No, to žili sme tak na dedinke v Bábe, tuto akože, aj tuto Ivanka je, to prišla nás pozrieť podobne a narodili sa kozliatka a tak a vznikol tam medzi nami taký konflikt. Janka bola aj majsterka Československa v judie svojho času a je teda o 4 roky mladšia odo mňa. A teda to bol taký problém. Ja som hľadal doma raz hokejku ešte v Bratislave na sídlisku a pýtam sa, mami, nevieš, kde mám hokejku? A mama, že však tu je, mami, mamina tiež toto akože. A mami, nie je tvoja mamina. Mami,
Tam sa stalo. Však hujerový, akože tak. Sme tu všetci. Podarili sa, zatliskajme mamine týchto mojich. Jej, a mamina, čo zažíva, ona si to nemyslí, minulé na takom stretnutí jej hovoria toto niečo, že a ten Slobodan, toto akože niečo tam čítali z mojej knihy a mamina sa pýta, ty ho poznáš? A mamina, no bola som pri tom, keď sa narodila, že ty si pôrodná asistentka? A tak také srandy. No a vtedy sme sa tak trochu pobili akože toto a bolo to dosť vyrovnané akože. Moji spolužiaci vlastne nevedeli, keď sme chceli Janke utiecť, akože teda, že teda no nech nás tento mladé dievča neotravuje, tak to sa nedalo, to muselo dopadnúť čeliako. A preto to spomínam. Jaj, a tam po tej bitke vtedy si tak odišla na chvíľu tak niekde na luku, tak oproti akože a zložila si životnú pieseň Umenie žiť. A tam boli slova tak pre, že je ľahké vzdať sa života práve vo chvíli, keď opustí ťa to posledné, prečo si žil. A tak to ide. Hrdinovia sú však tí, čo prežili. Tí, čo prežili. Utrapia z rady mnoho ťažkých chvíľ. Raz si hore a raz dole. Raz ideš rovno. 16 rokov. Raz sa nakláňaš. Tak a to som potom tak s hrdosťou čítal takou, keď to Janka niekde spievala, že to som jej ja pomohol k tomu, no. Že to zložil. Ďakujem. Takže keď budete potom namotivovať, aj keď teda už nie, tak také tieto nepoužívam, ale také metódy. To bolo také krásne. Tak ďakujem, Janka. Prepáč za tie všetky motivácie. A také nakopnutie. Najprv ma to netentovalo. Prepáčte. Tak Janka zaspieva a hneď ideme na otázky. Ivan, prvý sa pýtaš. Už vychádzam zo svojej kukly v novúčkých farbách. Onemel svet aj vtáci zmlkli, chodlietam do polí. Niekto mi vraví, že kožem po tenkých ranách. Môžem čakať iba na to, keď nikto mi čo dovolí. Možno umriem skôr a možno sa zlámem na vlastných chybách. Možno budem blúdiť a možno sa stratím skôr, než dôjdem tam. Možno umriem skôr, no chcem sa môcť mýliť, kým ešte stíham. Niečo získam, ale možno som blázon, keď odlietam. Už vychádzam zo svojej kukly, vystieram krídla. Viem, že slnko ma spáli, ak vysoko vyletí. Nemôžem čakať iba na to, kedy kto mi čo prihrá. Svet zvýšky aj za cenu obetí. Možno umriem skôr a možno sa zlámem na vlastných chybách. Možno budem blúdiť a možno sa stratím skôr, než dôjdem tam. Možno umriem skôr, no chcem sa môcť mýliť, kým ešte stíham. Niečo získam, ale možno som blázon, keď odlietam. Možno som na vlastných chybách. A možno sa stratím skôr, než odlietam. No chcem sa môcť mýliť, kým ešte stíham. Vtáci smlkli.
téma smrť, vážna téma, počúvajte, ja... Jožko, ja prepáč, už... ja len toto, v starom živote by som povedal, ty kravata si sa kedy naučila? No. Ale teraz poviem, veľká sestra toto si čo dala? No, to bolo úžasné. Ďakujem. Zase sme, už sme sa smerovali do takých úsmevnejších polov, už som dokonca aj zmysel pre humoru Štefánika spomenul. Počúvajte, ja sa blížim, ja osobne do záveru, ale otázky samozrejme rád zodpoviem, ale zišiel mi pri počúvaní tejto nádhernej piesne taký príbeh, keď som hovoril o tom zmysle pre humor. To je zaujímavé, že pri takej prísnej téme ma napadol príbeh o zmysle pre humor. A vám to vrelo odporúčam, urobte si tento test. Myslím, že to spomínam v knihe Idioti v politike, to som tam napísal. A inšpiroval som sa, keď som ešte kedysi pôsobil, býval aj NDR takým príbehom a v Bratislave na trhovisku som tak došiel do takej situácie. Naraz mi zišlo na že teraz si to odskúšaj. Počúvajte. Bola sezóna, každý mal na tých pultoch dečo a každý mal samozrejme aj kopu banánov. Ja som práve jedol banán. Už som bol tak na konci a neviem, čo mi to zišlo na um. Prišiel som k prvému chlapíkovi, čo tam mal tú kopu tých banánov a hovorím mu, prosím vás pekne, prepáčte, mňa to strašne mrzí, ale ja som si včera u vás kúpil kilo banánov a tento jeden bol prázdny. Ten sa na mňa pozeral, nevedel, jak ma reagovať. Potom chytil taký amok a poslal ma niekam. A ja už som bol tak dobre naladený, ešte som to zopakoval u ďalšieho, ten ma tiež poslal niekam. A prišiel som k chlapíkovi, stál tak smutne, taký tmavší bol, možno, že to bol nejaký Turek, alebo možno nejaký Bulhár, to je jedno. Došiel som vlastne s touto absolútnou volovinou, ukazujem mu tú prázdnu šupu, prosím vás pekne, ten banán bol prázdny. Ten sa tak na mňa pozrel, všetko mu bolo jasné v tej chvíli. Zobral z tej kopy banánov jeden, vylúpal ho, zobral tú plnku, vrazili do toho mojho, do tej mojej šupy, ospravedlnil sa, povedal, že uznáva reklamáciu, že už sa to nebude opakovať a tak. Počujete, ja som sa sklonil pred tým chlapíkom, hovorím, počúvajte, vy ste teda frajer. Že keď sme všetci mali takýto zmysel pre humor, lebo to je absolútna absurdita, a on na to zareagoval geniálne. Zmrzáte, že by naši politici, to ale nechcem ísť do politiky, mali takýto, alebo aspoň približný zmysel pre humor, aký by ten svet bol úžasný. To som len chcel povedať na záver, takže... To je krásne. No dobre. Záver si slúbil, že ešte možno niečo zahráš, ale teda, pardon, Ivan, kľudne aj bután môžeš. Čo môžeš, pán, do butánu? Lebo ja som mal ešte na tým ten velestu, ale... Čo? Ľudia boli moc ďaleko, ale k tomu butánu je to naozaj tak, kanička. A je to naozaj tak, že tá krajina žije úplnou solidaritou. A videl som o butáne, ja nečítal som teraz zatiaľ túto knižku zatiaľ, ale videl som o butáne video, kde bola majstrovstva butánu v lukostrelbe. Áno, oni sú majstri sveta v tom. Oni sú jedni z najlepších lukostrelcov, a mňa lukostrelba ako taká, no, mi zaujíma. A všimol som si, že ten prvý, ktorý bol v tom rade, alebo ten, ktorý najlepšie nastrieľal, tak ten priterčí bol a podporoval tých, čo išli po ňu. A učil ich, skrátka, alebo povedal, že trošku chodí, alebo regulovali, že ešte aj toliko, ani nie, že sú ťaživosti alebo súperení, ale oni majú takú nejakú, že ťahajú sa navzájom, aj tí najlepší ťahajú tí najlepších, že sa snažia tú dokonalosť spoločnosti. A toto nám veľce chýba. U nás je to stále to súperení, že nejaké prenice a ideme sa pozabíjať vo futbale alebo kde v čomkoľve. Ale tu na tomto Butáne, ja som tak spoznal Bután na základe ľudnosti. Veľmi rád som, že ste tento príklad použili, ten je perfektný, perfektný príklad. Ja som to videl na vlastné oči. Dokonca by som povedal, že nie, že by som povedal, oni majú olympijskú výťazku v lukostrelbe. To je šport, presne z toho dôvodu veľmi populárny, lebo tam, ja som videl súťažiť vozičkárov, deturence, starčekov, lebo všetci súťažia a presne ako ste povedali, myslím, že olympijská vzdialenosť je nejakých 40 či 50 metrov k terču, tam je 140 metrov, počujete, 140 metrov. Nepredstaviteľné, to je väčšie fotbalové risko, čiže tam, keď niekto trafí, tak ten už je naozaj frajer. A presne ako ste povedali, súťažili dve družstva, samozrejme,
A či trafilo jedno alebo druhé, keď to niekto dokázal, tak sa všetci spolu radovali. Tancovali, že fú, že ty si frajer. A voleli jedni druhým na slavu. Ja som bol úplne dojetý z toho. Nádherné. To bol dobrý príklad. A toto vlastne odzrkadlovalo, takto som spoznal vlastne Butan a filozofiu tých ľudí, ako ten životný príbeh, ako oni rozmýšľajú. Aj tu píšem také scény. Ja si to potom aj povedal. Áno, ďakujem vám, to je dobrý príklad. Ak má niekto ešte nejakú otázočku, kľudne. Chcem sa opýtať tej poslednej knižke, že odkiaľ máte také veľmi presné informácie, to, že 3 dní napríklad hľadoval, alebo ako odkiaľ išiel, kam, a že odkiaľ ste pozbierali vlastne tie informácie, že sú také... Viete čo, to vám poviem, tuto je napísaná literatúra, ktorú som prečítal. Neviem, či to je v Štefánikovi. Je to všetko iba z knihy, alebo je to ešte niekto, že rozprával, že ešte žije napríklad, alebo je tam niečo také? Nie, tak Štefánik nemal ani rodinu. A tuto to nie je v Baťovi. Aha, tu sú knižky. Tu máte zoznam literatúry, ktorú som prečítal k Štefánikovi. Tak našťastie ja mám možno takú istú komparatívnu výhodu, že relatívne som slušne jazykovo vybavený. Viete, že niekoľko jazykov mám, viem sa v nich dohovoriť. Čiže Štefánik, dobrý príklad. Tak vyrastal v Uhorsku. Maturoval dole v Sarvaši, hej. No tak si zoberiete maďarské archívy. Alebo maďarskú literatúru, hej. A veci si naštudujete. Vieš aj po maďarsky? A ty jerte maďarulíš. Ešten. Pôsobil, alebo intenzívne pôsobil v Rusku, však legie v Ruske a tak ďalej. Čiže máte ruštinu. Francúzsko to už aj neviem, francúzske archívy, najmä to, čo sa dialo u tej Madame de Juvenel a tak ďalej. Samozrejme, to je všetko vo francúzštine. Nemčinu som nepoužil, angličtinu trošku. Čiže musíte, to je najväčšia práca, viete. Lebo takúto knihu, respektíve príbeh, vy napíšete všetky verzie, keď ste disciplinovaní, tak za pol roka ten príbeh napíšete, ale vám trvá 2 roky, kým to zozbierate. Moja žena vtedy vie, že keď ja zberám materiály, tak do mojej pracovňa tá je dosť veľká. Nikoho nesmie ani pustiť, lebo ja to mám porozkladané chronologicky, farebne si to značím, súvislosti a tak ďalej. Takže... Vtedy žiar v očiach nemáva večer. Prosím? Vtedy žiar v očiach nemáva večer. Ani veľmi ne. Vieš, to keď ťa chytí tá tvorivá táto. Takže veľa čítať musíte, študovať. Uf. Ale tuto bola nejaká otázočka, páči sa. Pán Vlnáš, najprv veľká vďaka za idiotov v politike. Pôsobím v komunálnej sfére 18. rok a našiel som sa v nej. Na 64. strane ste prejavili fantastickú schopnosť komična a zvýraznenia. Len trikrát v živote som zažil, že som sa rehnil na knihe. Keď v knihe Ľuda Ondrejova pod krížom jeden opitý ujo povedal: Ježiško náš milý, ale ťa tí Židia Krista im naháňam. To nepoznal, ale dobre, budem to. Potom to bol jeden myslí francúzsky autor Zelená kobila. Keď on predviedol tú zelenú kobilu a teraz tam všetko padalo od smiechu a dokonca je tam taká pasáž, že asi 4 alebo 6 dokonca zomreli od smiechu, keď padali zelenú malú kobilu. To bolo druhýkrát. Ale 3 záchvaty smiechu som chytil práve v Idiotoch. A kto sa nezasmeje na tejto časti vašej knihy, odporúčam rýchle vyhľadať psychiatra. Neviem teraz, ktorú máte na mysli, lebo sa už viete, človek si nepovedal, tak dávajte, citujte. Je jedna, no momentálne presne viem stranu a budem sa k nej vrácať, keď budem mať zlú náladu. Táto kniha by sa mala stať katechizmom všetkých ľudí, ktorí idú do politiky. To je jedno, či na komunálnej, alebo na štátnej úrovni. Skutočne. A môj posledný vstup, alebo posledný návrh, rozhodnutie. Názov pre knihu, o ktorej ste hovorili na začiatku. No, budem zvažovať.
Ale ďakujem pekne inak za vaše slova, len teraz mi zišlo na um, keď ste povedali, že ste sa tam našli. Prosím vás, tá kniha vyšla, myslím, že v aute mám zo pár kusov. Nie. Nie? Toto, pozor, v 2010 to už bolo tretie vydanie, ale prvý raz, keď to vyšlo, to som zmieňoval v mojom vydavateľstve ešte Idioti v politike, a to vyšlo v 2006 roku, jak som ja skončil v politike, v júni, tak som to do konca roka napísal. To sú také reminiscencie nielen o slovenskej politike, ale o kdejakej. A vyšlo to koncom roku 2006 a v 2007 mi zvoní telefon. Volá mi nejaký, neviem, či si to meno ešte pamätáte, Mikuláš Dzurinda sa volal. To je o tej polnej sláve tej politiky. A Miky mi hovorí, počúvaj, že si napísal nejakú knihu o politike? Hovorím, napísal som. A že sa to volá Idioti v politike? Hovorím, tak volá sa to tak. Teraz bolo tak chvíľku ticho a Miky hovorí, a som tam aj ja? Ja mu hovorím... A ja mu hovorím, no nemôžeš tam nebyť, čak si bol dvakrát predseda vlády. Tak inak v tej knihe naozaj, viete čo, tam sú aj moje zážitky. Poviem vám také, už keď máme takú dobrú náladu, počúvajte. A to tam, myslím, že to tam je, a keď není v tej knihe, tak je v druhej knihe, ktorá je voľné pokračovanie, sa volá Dementi. Ja som chodieval veľa do Tierchovej, na tie Janošikové dni, geniálny folklórny festival, a často to moderoval môj kamarát Rasto Piško. A raz sme tam prišli, a Rasto to teda mal moderovať, a Rasto mi hovorí, celou cestou z Bratislavy do Terchovej, vieš, čo je tvoja úloha? Tvoja jediná úloha je dávať na mňa pozor. Lebo v Terchovej, prosím vás pekne, tam pálenky, aké chcete, ale už jesť pomenej. No, nevedeli sme ale, že tam bude aj prezident, vtedy bol pán Gašparovič prezident. Ideme už k tomu amfiteátru na Boroch. Ja som si tam sadol, vtedy som bol ešte poslanec do toho VIP. No ale prezident meškal. Už to začal šumieť a ľudia začali pískať. Neviem, ono sa to stáva, počúvajte, už pískajú. Tak teraz ten Rastík vyjde na pódium. Už musím povedať, že vedeli, že sme strávili po obede pod týchto. Už mal dosť nakúpené. Už mal takú farbu podobnú vašej košeli a ešte ho zaberala kamera a na veľkom plátne to dávali. A teraz ten Rasto príde a hovorí, vážení diváci, pískate zbytočne, lebo pán prezident tu ešte nie je, stačí, keď budete pískať, až príde. Toto ho zahlásil, všetci v šoku. A naozaj, keď prišiel Gašparovič, to bol uragán piskot. To bol Rastík ich nechtiac vyzval. No, tak nejak to odmoderoval. No ale boli sme dohodnutí, že po celom programe sa ideme niekde najesť. No ale prosím vás, v Terchovej, kde sa chcete o polnoci najesť? Zabudnite. Ale všetky pálenky, všetko otvorené. Tak my sme, fakt sme boli hladní, sme zúfali, ale takých ako my dvaja bolo viacej. A narazili sme, prosím vás pekne, na jedného Maďara. A nie, to bolo predtým, ešte nesom bol poslanec, lebo ešte boli koruny. Hej, tak to muselo byť skôr. A narazili sme tam na jedného Maďara, ten mal na takom podnose nejakom, mal veľký hrnec, to sa parilo a predával kukuricu. A keďže bol monopolista, vedomý si toho, tak mal prosím vás na papundekli napísané kus 25 korun. Čo bolo šialenstvo, no ale keď je človek hladný, tak čo? Tak sme si s Rastíkom kúpili po kukurici, sme sa tak odsunuli ku kontajneru, ktorý bol určený na to, aby sme do ňo tie, ja neviem, my to voláme golce, no, čutky, alebo čo to je? Kompy. Aj sme tie kompy do toho hádzali. No ale my sme boli my Slováci, vedľa kontajnera taká kopa tých komp, či čo? Šulkov. Pri tej kope stoja dvaja Terchovania, už mali tiež nakúpené, také tie masné kalapy na hlavách a jedli kukurice. My s Piškom vedľa nich. Teraz ten jeden, oni mali ešte položený na takom zodretnom stole ešte ďalšie a ten jeden dojedol tú kukuricu a hodil to na zem. Na tú kopu. A neviem, čo mi to zišlo, na mňa hovorím, počúvaj, čo to hádeš na zem? Však nevidíš, že Maďar tam má napísané, že zálohuje 2 koruny za kus? Tak ste sa na mňa pozrali.
Pejne sa na ne, vážne, no vážne. Tak tí dvaja odložili kuku a začali zbierať tie... tie šulky a išli k Maďarovi. Raz to mi hovorí, vy starý, poďme preč, to nebude dobre toto. Tak sme sa naozaj vzdialili. Sranda bola, my sme z toho davu pozorovali tú scénu, jak mu vysvetlili, a kde sú boha, už my sme boli predsa. Ale sranda bola, lebo tak ja vtedy ma nejak nepoznal ľudia, ale raz to bol známy, samozrejme. Sme sa na druhý deň s nimi aj stretli, tak sa potom udobrovali tam. To boli také milé veci, na to sme všetko dávali, alebo išli sme, raz som tam bola, no to bolo vtedy, keď tam bol Gašparovič a ja som bol poslanec. A ideme k tým borom, už sa tak zošerilo, august bol, takže ešte bolo trochu vidno, a prezident mal taký biely sveter na sebe. A ja som išiel vpredu, tam boli starostovia, poslanci Žilinského kraja a tak. A ja som bol vpredu tej partie celej. A naraz prídu ku mne také dve dievčatá, také šestnáctky, a jedna mala papundeklovú krabicu. A hovorím, že lístky, lístky. A ja hovorím, tam ten pán v tom bielom svetri, ten zaplatí. Tak išiek s pánovi v bielom svetri. Normálne, a vedľa Gašparoviča, jak sa volá, Juraj Blanár, šéf Žilinského kraja, vedľa ňo starosta Tierchove. A oni, že lístky. Teraz tí dvaja skoprneli úplne. A ten starosta hovorí, čo ste sa vy zbláznili? A ona hovorí, a ten pán povedal, že vy to zaplatíte. Počúvajte, a tá jedna z toho krabicov, ja som to sledoval, tá jedna z toho krabicov tak stojí 20-30 cm od tváre prezidenta a hovorí tej vedľa, počúvaj, není to prezident? A ten Gašparovič, vám prisahám, normálne, ak ho oslovil, že lísky, tak vyťahoval pudilár z vačku, že ide zaplatiť. Normálne chcel zaplatiť, že teda ako... Potom aj zahral na fujaru. Takže to sú také veci, ktoré sa vám nazberajú v tej politike, úsmevné, s cigánmi v Záhorskej vsi, prosím. Už som sa rozšupol teraz. Dobre, dobre. Počúvate, v Záhorskej vsi, ale toto je reálny príbeh. Hlavne hrdinovia sú nejaký Mikuláš Dzurinda, Adela Banašová, ešte vtedy bola Banašová, a teda ja. To som, Dzurinda to bolo v 2004, nejak, 4. áno. Chodili oni SDKU po Slovensku a tak jazdili na bicykloch, ne, a kampaňovali. A jedného dňa mi volá premiér, ja som tam bol krátko u nich vtedy, bol aj predseda vlády, že počuje, že ideme na Záhorie, že poď s nami. No mne sa teda brutálne nechcel, ale samozrejme, keď vám zavolá predseda vlády, tak prejavíte nespútanú radosť, tak som povedal, super. Tak sme vyrazili na to Záhorie. A prišli sme, myslím, že tá dedina sa volala Záhorská ves, lebo to ste išli vždy viacero od tých dedín. Prišli sme tam a tam bol taký plac pred obecným úradom, už taká starosta, miestni poslanci. A masa cigáňov, ale masa Romákov, masa, to bola romská dedina. Počúvajte, tak sme tam došli, dvaja ústavní činitelia, premiér a ja ako poslanec, a potom už len takí mládežníci, to bolo všetko. No tak samozrejme starosta odchytil premiéra, zobralo, my sme boli normálne športových týchto, tak zobral si Dzurindu, na schodoch tam bavili, mu tam vítali s kyticami a ja som ostal v tej mase týchto Romákov. Obstúpili ma, na jednom konci sa postavila taká matka pluku ku mne, chytila ten bicykl, na druhom konci chlap väčší ako vy, musím povedať, a takto mixluje s tým bicyklom. Počúvajte, to je príbeh, ktorý si naozaj nevymýšľam. Kúka na mňa hovorí, ty si došiel tiež hestý balí krpatý prezidente. A hovorím, to nie je prezident, to je predseda vlády. To jedno ide zady, takú treskne, že mu hlava odleci. Hovorím, a prečo chcete ísť za ne, čo sa stalo? On hovorí, tu sa nedá žiť, dyš tu nemáme, voda tu není, plyn tu není, elektriku nemáme. A už sa tak zberal naozaj, že ide za ním. A ja mu hovorím, no, Šani sa volá, lebo tá ho oslovovala Šani. A ešte mne hovorí, pánko, dávajte si pozor, lebo Šani je veľce najedúvaný. Ja hovorím, však to ja vidím. A Šani sa už zberal, že ide za Dzurindom, počúvajte. Za prezidentom, malým krvatým. A ja mu hovorím, no počúvaj Šani, lebo by týkal, a ja som týkal, Šani, počúvaj, ja by som na tvojom mieste bol opatrný, pozri sa na tých holohlavých, okolo neho však bola ochranka, hovorím, to sú jeho bodyguardi. Ale fakt to boli chlapi riadni, teraz ten Šani tak sa kúká, zhodnotil situáciu, pozrie na ňa, hovorí, a ty máš bodyguardov?
Ja hovorím, nemám. A on hovorí, tak treskne tebe. A počúvajte, a v tej chvíli ma zachránila matka pluku. Hovorí, šadi deblázni, víš, ktorý je tento? Však to je otec tej Adely Badášovej. On sa tak kúkal na mňa a hovorí, a dobrá je, dobrá je. A ja hovorím, a jak vieš, že je dobrá? Však kúkáme televízor, to je superstar, ne? A ja mu kúknem na ňa, hovorím, a jak kúkaš televízor, keď hovoríš, že nemáte elektrinu? Teraz ten Šani stúhol, všetci stichli. Lebo ich nechciac vyzradil. Všetci stichli. A Šani sa tak postavil, už zachoval tá poda, ale volakery majú. A teraz mňa ako poslanca Národnej rady s bicyklom, všetko, strážili mi cigáni bicykel, aby ho niekto neukradol. Zobrali ma do ich ulice, počúvajte, tam mali pekne murované domy, neobhádzané. A mne sa chválili, jak na čierno ťahali zo stĺpov elektriku do svojich chalup. A ja si teraz hovorím, no čo mám v tejto situácii robiť, čo to mám dať do nejakého výboru hospodárskeho, lebo čo, tak som povedal, dobre chlapci, necháme tak. No ale to chcem povedať, že niekedy, toto je naozaj reálna situácia, ktorú ten život napíše, tak potom už len vám neostane len si to zapísať, jak s tým sprievodcom v tom vlaku, ne? Že zoberte si krížový šrobovák a máte príbeh. A máte príbeh, ten život píše príbehy, čiže ja teraz už naozaj neviem, či to boli videotok tieto veci, čo som tam dal, alebo v tých dementoch. A to zase sa ľudia na tom smejú, zabávajú sa. Čo už máme teraz robiť? Tak už sa treba zabávať. No. Počúvajte, hovoria mi teraz ľudia, že pán Banáš, pre Boha napíšte pokračovanie tých idiotov v politike. Však teraz sa pozrite o sa. A ja hovorím, to sa nedá. Počúvajte, lebo satíra, aj politická, to je jedno, to je vlastne, vy karikujete reálnu situáciu. Ale tu na u nás je reálna situácia, karikatúra. To sa nedá karikovať karikatúru, to čo by z toho bolo? Takže už tie veselé knihy nepíše. S vami, prepáč, ty si moderoval, že? Pohode. Ja sa tiež hľadám v tejto pozícii, že ako má takú správnu rolu, takže ako učím sa, pri tebe to je úplne krásne. A nie, tak ja som. To úplne, že... Janka, teda zaspievaš tak, čo chceš teda, vieš čo? Ja už, ne, už normálne zaspievať, čo ty chceš. Toto... Si chcel ešte na začiatku. Tak, dajte tu, čo chcel brať na začiatku. Technicky dodám, že vlastne 19. 20. marca tu v Dome kultúry robíme ten obľúbený Avatar Fest znovu. Jožko Banáš bude tiež hosťom, nejakou zaujímavou prednáškou peknou, možno budeme toho Baťu. Baťu. Tak trošku sa mu povenujeme. Lebo to už bude dotlač, lebo nemá zmysel veľmi hovoriť o knihe, ktorú človek nemá sebe. Ak si ho nekrstil a zoženie si nejakého krstného otca, tak ho môžeš aj nejako pokrstiť zaujímavé. Môžeme, tak vymyslím. Úplne, že dobre. Čo si také pekné. Dobre, vymyslím. Takže to je potom, že 19. Máme tu letáčiky k tomu, 19. 20. marec, veľa jogového programu, hudby duše a všetkých prednášok, workshopov. Zapamätáte si to ľahko, krásne. Je to na Jozefa. Áno? Krásne. Takže po tejto piesni potom to slávnostne ukončíme. Ak to bude mať záujem, teda asi zakúpiť tú knižku s nejakým autogramom alebo čo. Máme tu aj pár tých našich, keby bola čo. Ešte zatrubím. Janka, ideš. Dobre. Ja som sa tiež chcela poďakovať. Veľmi pekne, že som mala túto príležitosť s vami. Moc sme vám nedali šancu, ale to váš brat zahovoril. No, však to poznám. Takže piesne. Každý z vás je kúsok zo mňa. Kto tu sedí, komu hrám. A keď spievam, siaham do dna. Tisíckrát sa odovzdám. To, čo cítim, to vám dávam. Radosť, bolesť, lásku, žiaľ. Chvíľu lietam, chvíľu padám. To je moja pravá tvár. Som len pieseň, ktorá letí, ktorá padá do duší. Moje tóny hrajú pre tých, kto mi verí, kto sa chvíľu nechá viesť. Ja nevchádzam cez prám dverí, tajne vznášam do nebies. Koľko príbehov a prianí a koľko iných osudov, tak mi odpusť, koho raním.
za druhou. Som len chvíľa, ktorá plynie do tých slov a lásky snáď. Chvíľu zniem a potom hynie. A tak sa rodím aj tisíckrát. Som len pieseň, ktorá letí, ktorá padá do duší. Moje tóny znejú pre tých, aj pre tých, ktorých netuší. Toho hladím, kto mi verí, kto sa chvíľu nechá viesť. Ja nevchádzam cez prádlení, tajne vznášam to nebies. Som len pieseň, ktorá letí, ktorá padá do duší. Moje tóny znejú pre tých, aj pre tých, ktorých netuší. Toho hladím, kto mi verí, kto sa chvíľu nechá viesť. Ja nevchádzam cez prádlení.